Martin Kukučín neprebudený. Na zemi leží Ondráš Machuľa, husár lenovský. Nie, že by bol zabitý alebo ranený, vyvaľuje sa po pašienku, lebo nemá roboty. Telo jeho mŕtva hmota, stopu života neprezradzujú len nohy, postavené v krosná svojím občasným lúpaním sa. Nedbá ani na muchy, ktoré naň bezočivo dotierajú a po tvári sa pasú. Tak dobre padne mu odpočinok v dusnom úpeku, nevstal by ani za pol lenovca, aby pretrhol svoje nepohodlie. Užíva ho nie nepovedome, ale s lakotou dychtivosťou. Pred zažmúrenými očima utvorí sa najprv malý čierny bod, ktorý rastie, nabýva farieb, rozširuje sa na všetky strany. No jeden pohyb oka stačí, aby rozohnal preľud, ktorý hneď začne znovu a stratí sa, Ondráš sníva. Kto by mu nezávidel? Nestará sa o ženu, o deti, o statok, o dom, o gazdovstvo, o nič. Tak mu je ako v raji. Je husárom, no nevidno koňa, že by sa pri ňom pásol, ani uniformy, že by zatušovala nedostatky, ktoré od matky prírody pochodia. Miesto toho vidno po celom boku rozlezené jeho husy vo väčších menších krdľoch. Husacia republika nechce husára uznať za svojho zvrchovaného pána, len keď musí. No a on veru ani nepomyslí na to, aby im chcel bez poriadku vôľu lomiť. Stálo by ho to mnoho práce a výsledok by nebol žiaden. Zavrátené husy o krátky očenáš rozliezli by sa zas po celom boku a husár mohol by zas zavracať. Nuž dobre má, keď sa vyvaľuje, to je aj tak len jediná prednosť jeho stavu. Dosť sa natlčie po domoch sem a tak, keď je v poli, aspoň vtedy nech si pohovie. V dedine ho aj tak strkajú z kúta do kúta, všetkým zavadzia. Tu v poli nezavadzia nikomu, iba ak by tej tráve, na ktorej leží, že by jej odnímal svetlo. No do jesene, bože môj, ešte i tá strata vynahradí sa jej. Ondráš Machuľa veru biedny tvor Boží. Kto len pozrie naň, musí ho poľutovať. Ako by stvoriteľ chcel vzbudiť v ľuďoch obdiv, zasypúc ho všetkými nedostatkami. Hlava veľká, krytá ostrými vlasmi, ktoré svojou nepodajnosťou ponášajú sa na zvieraciu srsť. Čelo nízke, oči nápadne malé, lícne kosti vypuklé, nos rozpľaštený na kabáč a ústa široké. Postava malá, nevyvinutá, zhlbená. Keď kráča, ruky mu vopred celembajú ako cepy, celý človek málo ponáša sa na človeka. Ľudia s útrpnosťou hľadia naň a s istou šetrnosťou chovajú sa k nemu ako k malému, slabému dieťaťu. Len on sám nedrží sa za mrzáka, spokojný je sám so sebou, nikdy nezareptal proti svojmu osudu a biede. Ba zdá sa, že sám seba drží za pekného, lebo často zastane na brehu močidla a márnivo prizerá sa do nečistej hladiny jeho. Vkus má, zná rozoznať pekné od mrzkého, no o svojej osobe predpojato súdi. Nuž je človekom. Rodičia jeho boli veľmi hodní lenovskí hospodári. Každý ich rád videl ako hodných, znášanlivých ľudí. Nikto ani zlého slova o nich nevedel. I veľmi ich ľutoval každý, keď narodil sa im tento syn, Ondráš. V dedine začalo sa pošuškávať, že im ho striga vymenila za pekné, podarené dieťa. Iní zas vytýkali šesnonedielke, že načo sa na tom jarmoku na tú opicu zadívala. Machuľa zúfal, jeho žena mala životom zaplatiť pohľad na vlastné dieťa. No chudinka oddala sa pokorne do vôle Božej a tým väčšou láskou privinula k srdcu dieťa svoje. Väčšmi ho milovala takto, než keby bolo bývalo takým, akým si ho predstavovala. Tým väčšmi odpadlo otcovi od srdca. Ten nemohol naň ani pozrieť. Za každým zamrelo v ňom srdce, trápil ho žieravý bôľ. Často sedel zadumeno za stolom, oprúc hlavu o dlaň, tvár zakalená zlými myšlienkami, zúfalstvom. Žena neopovážila sa ho pýtať, čo mu je, dobre vedela, čo ho trápi. Raz osmelila sa mu povedať: Jano, neželej si nič. To bola vôľa Božia. Ten pozrel na ňu tupo a do jeho hlasu zamiešal sa i tón hnevu, ktorý žena ešte nikdy nepocítila od neho. S tajeným bôľom vykríkol: Ako by si neželel, keď mám nie dieťa, ale ach čo, máchol rukou, to nie dieťa. Všetci ľudia smejú sa na mne, na očiach im vidno, ako sa radujú z môjho nešťastia. Dobre sa mi srdce nepukne. Radujú sa mi za chrbtom, myslia, že ja nevidím ďalej od nosa. Nik sa ti nesmeje, nie. Veď sú varnie pohania, aby sa z tvojho nešťastia smiali. Jano vypukol v zúfalý smiech. Ha. Vraj nesmeje. Tebe dobre povedať nesmeje, keď sa ani neukážeš medzi svetom, nesmeje. Šla by si len do poľa ako ja, alebo ku kováčovi. Veru videla by si, ako sa nesmeje. A čo by sa nesmial rodič, čo má pekné dieťa, na rodičovi, čo má nepodarené?
Bože, keby ja mal dieťa, ako som si žiadal. Ach! Bolestný ston jeho otriasol celou dušou ženy. No vzmužila sa, podišla k nemu, znala ho ako dobrú, mäkkú dušu, prístupnú múdremu, láskavému slovu. Vidíš, ja ho i takto rada vidím, veď predsa len je tvor Boží. I ty privykneš k nemu, najtiaž ho vziať na ruky. Jano, probuj, veď si mu otec. Nie, Zuza, nie. Choď, nemôžem. Vidí Boh i svet, nemôžem. Len pomyslím naň a už dobre mi srdce nepukne. Ako by ho vzal na ruky? Bol by var lepšie, keby ho ani nebolo. Zuza strnula, jej srdce zmietalo sa bôľom. Náruživým, mocným hlasom napomínala ho. Nerúhaj sa Bohu, Jano. Dosiaľ sme len dobré veci prijímali od neho a pre jednu zlú mali by sme sa mu už rúhať. Niečo na nás dopustil, budeme trpezlivo niesť. Ale všetky tie dobré veci 100 ráz by opustil, keby sa toto nebolo stalo 100 ráz. Čo mi je zo všetkého, že mám všetkého dosť, keď to nemám komu nechať? No nám ľuďom nikdy sa nevyhovie. Keby sa ti teraz naplnila žiadosť a za to keby ti Boh odňal dom, pole, lúky, statok, živnosť, zdravie, povedz, či by si sa mu nerúhal, že ti je z pekného syna nič, keď mu nemáš čo nechať. Ja viem, že by si zas žiadal, aby ti všetko prinavrátil, i syn, aby bol taký ako dnes. Ľudia pozerajú vždy len za tým, čo ho nemajú. To, čo majú, nevážia si ani mak. Jano bol premožený, nevedel odpovedať ani slova. Cítil, že žena má svätú pravdu a uhádla navlas, čo sa deje v ňom. No práve to dopálilo ho. Nemohol zniesť v tomto bode poučenia od ženy, k bôľu pridružila sa i urazená ňou pýcha jeho. Oko blúdilo nepokojne po izbe, prijalo výraz tvrdosti. Búšil dverami a rozčúlený, rozhnevaný odišiel. V krčme hľadal úľavu po prvý raz. Už bola tvrdá noc, keď dotackal sa domov. Žena vlastným očiam neverila, že by to bolo možné, veď to nie on, je Jano. S utajeným dychom sledovala každý jeho krok. No on netrápil sa ani o ženu, ani o nikoho. Ustatý hodil sa za stôl na lavicu a šomral čosi nezrozumiteľného pomedzi zuby. Ševelil sa na svojom mieste, ale žiadaný spánok nechodil. Dieťa v plachte pohlo sa a začalo plakať. Matka hneď skočila k nemu a hľadela ho učičíkať. No čože nespíš? Ľahni a spí. Nech sa zjape, ak chce, i do rána. Ľahni si i ty, Jano. Už je noc. Ja. Oj, nie, nemám sna, tu mi je dobre, daj mi pokoj, oj, pokoj. Ostatné slová preniesol už z polosna. Jednou nohou stál ešte v skutočnosti, druhá kráčala tajinami ríše, vybájenej živou fantáziou. Akoby vysmievať sa mu chcela, pobúrená rodinným nešťastím a užitým nápojom, vykúzľovala mu sladké preludy, v ktorých povedomie vždy viac a viac stratilo sa. Z krásnych snov vytrhol ho výkrik dieťaťa, ktoré práve dnes nespokojne spalo. Jano skočil na nohy a poberal sa k žene. Čosi hrozného jej zašeptal. Ona s úžasom vykríkla. Preboha, Jano. Choď. Nevzťahuj ruky na pacholiatko. Jano podvihol dieťa z plachty a držal ho v náručí. No nedíval sa naň s láskou. Jeho tvár vyrážala skôr surovosť, jed, bôľ. Matka, tušiac nebezpečie, skočila k nemu a vychytila mu ho z rúk. On sa potočil až k stolu, zadivený hľadiac za ňou. Ona, ako bola, prostovlasá, bosá, utiekla s dieťaťom k staršej sestre. Jano vyvalil sa na lavicu a spal až do bieleho rána. Keď sa zbudil, hlava bola mu ako prázdna, nepamätal sa na nič čisto, ale neprítomnosť ženina a prázdna plachta, zavesená pod povalou, upravili jeho myšlienky do pravej koľaje. Ženy i dieťaťa mu bolo ľúto, zaplakal nad svojím skutkom, ľutoval ho, no nešiel po ňu, zavolať ju nazad do domu. Sám nevedel čo, ale čo si mu bránilo. Zostal sám. Nemá mu kto ani navariť, ani poriadiť, ako smutno mu doma. Prichlopil dvere a šiel sa zas potešiť, kde bol včera. Tak to trvalo rok, 2. Jano privykol tomuto životu, viac býval v krčme než doma. Prišiel o to málo neveľa, čo mu otec nechal, i nemusel sa trudiť, komu to zas po svojej smrti odá. V dedine nemal kde hlavy skloniť, pred zimou utiahol sa do pálenice. Tam dostane toho občerstvenia, koľko sa len uráči duši jeho. V jar stratil sa i z pálenice, nezostalo po ňom slichu ani vidu. Bude aký ste v Pešti a tam dakde potuluje sa, ak mu pálenka ešte nepostlala. Zuza bývala u sestry. Keď odučila dieťa, chodila na zárobky.
Ale celý život jej už bol zhorčený jej potupenej žene i matke. Vyhýbala ľuďom ako len mohla, urážku i tam videla, kde jej nebolo. Konečne smrť sprostila ju všetkých útrap života. Chlapec zostal pod opaterou Totky. A nemal biedy. Matersky ho riadila i do školy vyprávala. A chlapec sa dobre učil, bolo znať na ňom, že predsa i v tom nekrásnom tele sídli duša ako i u ostatných. A toto bolo bohatou potechou starostlivej Totke i odplatou. Ondráž má už 20 rokov, ba vyše Totkina nádeja, ktorú hneď od útleho veku jeho prechovávala, že ďalší vývin napraví prírodnú chybu, nesplnila sa. Vady nie len, že neumenšovali sa, ale z roka na rok väčšmi sa tisli na povrch. Jeho telo bolo veľmi slabé, inej práce, okrem pasenia husí, neschopné. Rozsudok ďaleko pokuľhával za vekom, len pamäť a zvlášte fantázia rozvíjajú sa, a to na úkor prirodzeného rozsudku a rozumu. Ak rieši niečo, to je vždy detinské. Čo robí, to má i teraz náter chlapeckosti na sebe. Totka i ľudia nakladajú s ním dosiaľ ako s nedospelcom. Žije osamotele bez človeka, bez srdca, ktoré rozumelo by mu. Vrstovníci od malička stránia sa ho, medzi deťmi má ešte najviac známych priateľov. S tými skoro najlepšie vyjde, lebo tie mu celé rozumejú. Často prekvapia ho v krdli na poli a on zabáva sa s nimi pri jarčeku. Vodu narazí na žľaby, urobené zo zoschnutej kôry, podne dá vrbový prútik, cez ktorý krížom sú pretiahnuté neširoké doštičky a mlynček už melie. Ak sa dielo zdarí, tlieska rukami a výska spolu s nimi. Vie i rozprávočky pekné, deti počúvajú ho so zatajeným dychom. A to púta ho k ním, rád je, že i on má ríšu, v ktorej vládne, s tým väčšou záľubou im rozpráva a deti tým väčšmi lnú k nemu. No dnes dáva mlynčeku pokoj. Je sám a samotného zábavka neteší. Dobre mu i ležať, a to na zelenej pažity. Mysel jeho lieta boh vie kade. Vidí seba v rytierských šatách kráčať k zámku na stračej nôžke. Prestojí boj s drakom a mačka, jediná obyvateľka zámku, premení sa v kňažnú. Hľa padá mu vôkol hrdla a prisahá večnú lásku. Ako by sa neusmieval. Či len on má vyhrnúť túžby po blahu zo svojej hrudi. Usmieva sa, no to nie je úsmev, ale úškľabok, zošklivujúci ešte väčšmi jeho tvár. Na čelo mu sadla mucha, hoci cíti, ako mu po ňom orie, neodháňa jej. Myslí, že dostačí zvraštenie a vystretie čela. Mucha podletí, no o chvíľu sa vráti a opakuje svoje dielo. Ondráž necíti nič, sníva ďalej. Mucha sadla na líce i cítiť, ako prevrha sa po riedkom estérnisku jeho brady. To ho dopálilo. Vystrie ruku a celou dlaňou prikrie líce. Muchy nedolapil, spasila sa zavčasu. A Ondráž sníva a sníva ďalej a ďalej. Či dlho ležal a sníval, nezná. Iba vytrhli ho ľahké krôčky, ani tráva neohla sa pod nimi. Ondráž obzrel by sa kto to, no ťažko mu zdvihnúť hlavu. Aký ste dáky chlapec, ide o mlynček. Dnes mohol veru len doma ostať. Ondráž nebude robiť mlynčeka, čo by to bol hneď chlapec richtárov. Veď tá kňažná tak pekne usmieva sa mu. Čo je 10 mlynov, nie mlynčekov, ale mlynov oproti tomu úsmevu. Kroky zaznievali smerom k nemu. Ondráž zažmúril oči, tváril sa, že spí. Cez víčka na vlas potvorené v neurčitých kontúrach videl postavu, no nie detskú. To je väčšie čosi. Hľa zhýba sa nad neho i počuť mäkký, tichý hlas. Ondráž, Ondráž. Otvoril oči, ba vytreštil ich. Ten hlas, oj ten hlas. Ani princeznin. Asi to ty, Zuzka. Strojná hlavička prikývla mu, hlava Zuzky Bežanovie. Ondráž prižmúril oči, žiara toľkej krásy oslňovala ho. A nie div. Jej tvár jasná, červená ako ruža, keď slnce jej lístky ohreje. Dvoje modrých očú, ako by takú z oblohy vložil, zádumčivo hľadeli na Ondráša. Červený red odokrýval 2 rady bielých perál. Ondrášovi zas zišla na princezná. Ani tá nebola krajšia, ibaže tie šaty mala s hviezdičkami. Ale ani Zuzkine nie sú špatnejšie. Tá červená šatka na hrdle s tými strapci dodáva jej pôvabnosti spolu s bielými nadurenými rukávy jej oplecka. A to okrúhle rameno, ako by vyrástlo bolo z bielých záhybov rukáva. Ondráž s vytreštenými očima hľadel na milý zjav, myslel, že je pred stračacím zámkom. Zuzka, nebadajúc, čo sa s ním deje, rezko ponúkla ho. No, vstaň chytro a jedz. Aha, aha.
Len teraz dovtípil sa, že to nie je kňažná, ale Zuzka. Ona neprišla, aby ho vôkol hrdla objala a do stračieho zámku voviedla, ale doniesla mu jesť. Mal vyjednané od mladých husí po groši a od štarík po 2, pritom, kým paša trvá, chovú z dom do domu. Dnes chová sa u bežanov, Zuzka mu priniesla obed. Keď jesť, nuž jesť. Tvár prestala mu žiariť, zatiahla sa, ako keď popred mesiac ľahký oblak prejde. Chytil dvojačky, hodiac na ich obsah skúmavý pohľad. Nepotešilo ho. Prečo neprišla Zuzka s prázdnou rukou a takým srdcom k nemu ako oná princezná? Prečo? A čo ti je tak náhlo? Spýtal sa chladným hlasom, bez nadšenia pozrúc na ňu. Vidíš, čo je teraz? A pozdvihla v ruke pokovaný kosák, ukážuc s ním protiležiaci bok, posiaty žencami. Aha, i ty ideš A chytro ukladal lišku za liškou, že z dvojačiek úvalom ubývalo. Celý sa odal dielu, na Zuzku ani nepozrel. Bolo znať na ňom, že nie je len mechanický z obyčaje, ale celou dušou mešká pri diele. Vyprázdnené dvojačky zaviazal do šatky a podal ich Zuzke. Na. Už sú prázdne a choď. A utrel si rukávom ústa. Zuzka zbadala na ňom premenu, no nevedela si ju vysvetliť. Teraz tak chladno hľadí, kdežto pred chvíľkou mala sa roztopiť pod žiarou jeho oka. Záhadu nechcela nerozriešenou nechať. Začala okľukou. Var sa hneváš. Aký ste obed nebol dobrý. Vieš, teraz pri robotách musíš dačo i prepáčiť. No, veru, obed. Najedol som sa potiaľto. A preložil palec krížom cez hrdlo. Vidno, že nekládol váhu na to, aké je jedlo, ale či ho je dosť. A predsa sa čosi hneváš. Ja. Ach, ja sa veru nehnevám. Bolo poznať, že váhal tak určite upierať. Zuzku čosi hnalo vopred, nebola spokojná s výsledkom, nevedela, prečo zmenil svoje držanie. Mrzelo ju trochu i to, že tento bedár nekorí sa jej, ale vymyká sa z kruhu, v ktorom ona pôsobila prvnaň. Nuž dobre, keď sa nehneváš, už ťa rada. Nafúkaných ľudí nerada vidím, lebo hneď chodia ako súd, keď im dačo na nos sadne. Ondráša nahnevalo, že mu takto vraví. Ani je nie kňažnou, ani nič i ocekol jej. A veru nehľaď, neopustím preto ani jednej slzy. Ako chceš. Vedia viem a Zuzka falošne povzdychla. Pyšný si veľmi, ani neozrieš sa o mňa. Neviem prečo, ale ani do dvora sa nám neobzrieš, keď ženieš husy. Neviem, a klopiac zvodné oči, malou nôžkou hrebla PRST. Ondráša to pohlo. Princezná je princezná. Just princezná. Zajasal v duchu a podišiel k nej. Nuž mrzí ťa to, mrzí. Var väčšmi by ťa mrzelo, keby Jano Dúbravovie neozrel sa o teba. Z jej očú šľahol plamen nenávisti na husára. Jej hlas zostril a pohnutím triasol sa. Ten. Pre mňa môže, budem mať preto hladkú hlavu. Var ste sa pohnevali? Husár potvoril ústa, čakajúc odpoveď. Zuzka namáhala sa tvrdým hlasom odpovedať nadarmo. Ticho skoro žiaľno prisvedčila. Rozšli sme sa na dobre. Utajený vzdych vydral sa jej z úst. Ondráš to pobadal. Bol rozochvený slasťou, že srdce dievčaťa otvára sa mu pomaly, záhyb za záhybom. Dôverne, úprimne pohliadol jej v tvár. Neželej si, že ťa nevezme. Nebol by ťa ani hoden. Takej veru nikdy nedostane, a čo nohy po kolená zoderie. Zuzke dobre padlo počuť o sebe chválu, čo hneď z úst husárových. Nech tečie voda akými chce rúrami, len nech je čistá. Nech chváli kto chce, len nech chváli. Polichotilo jej to, chcela ešte viac počuť. Predo mnou hovoríš, ale potom. On tiež tak hovorieval a mimovoľne vzdychla. Upadla v predošlý bolestný tón. Ondráš videl, že jej srdce puká, zamrzelo ho to. A ty si želieš za ním. Neželej ty nič. Zuzke zaťal do živého, rana zakrvácala. Ako by neželela, mňa opustil, má druhú. Husárove líca zahoreli. Už bol v jej moci. Značením vykríkol. Neboj sa, ja ťa neopustím. Vieš, koľko ráz pošepol som ti v škole, keď si nevedela. Len tebe som pošepol, ty si bola zo všetkých najlepšia a rád som ťa videl. Raz ma i ubili preto. Už odávna nepocítil, že by mu bola krv tak bystro prúdila ako teraz. Hej, bol veru na väčšom úpeku, než kým ležal na slnci.
Dievča usmialo sa mu a on už bol unesený tým úsmevom. Vo vyšnej gambe pocítil trhanie. Však pamätáš. A ty si tiež potom bočila, ani čo by sme sa neboli videli. A keď si sa sňala s tým Dúbravovie, to ma tak mrzelo. No ale je už aspoň dobre. Zuzka dosiahla svoj cieľ, husár bol podmanený. Ale ona chcela sa pokochať vo svojom víťazstve. Čo si hnalo ju ďalej, len ďalej. Nuž a čo teraz? Ondráša otázka zarazila. Nepochopoval, ako sa nemôže dovtípiť. Teraz. Dopasiem a zoberieme sa. Pôjdeme pekne do fary, ohlášky sa napíšu. O katechizmus sa neboj, ja zodpoviem i za teba. A bude nám celý svet závidieť. Zuzka bola zas veselá, dobrá vôľa vrátila sa jej. Ondráš to vysvetľoval tým, že sa jej zapáčili jeho reči. No ona chcela sa ešte zahrať s ním. A jesť, čo budeme jesť? Jesť. Dačo len vypasiem, to nám bude dosť. Ale si moc prepásol. Koľko ti chybí husí? Ani jedna. Uver, ani jedna. A položil si na prsia dlaň. A fialovie hus, kde sa dela? Tebe dávajú vinu, aj rúbalovci žalujú sa na teba. Husár počúval bez slova, potom sa dobrácky usmial. Fialovú hus? Keď zašla do hory. Bolo jej ta nechodiť, mohla už mať rozum. A Rúbalovie prišla domov, to viem zjavne. Videl som ju, ako cestou zametala. Ale musela im z dvora újsť, nebolo jej nikdy dosť. Zašla dakde do sadu, otrovili ju. A teraz na mňa zvaľujú. Nuž jesť by už len bolo čo, ale kde bývať. No veru. U Totky tam je hodná komora. Bude nám dobre. Ja nechcem sa po cudzích domoch potulovať. Ja sa chcem len svojho držať. Dobre, vystavím malý domček. A v čom pôjdeš na sobáš? V čom? Mám v čom. A husár obzeral svoje šaty, ktoré ani zanova nezodpovedali lenovskému kroju. Boli celé také, ako čo chlapcom v 10. roku šijú, lenže zafarbené. I to na kolene bola veľká trhlina. Musíš mať háby ako iní mládenci. Dá mi ušiť Totka, keď dopasiem. Povedala, že mi kúpi aj kožuštek. Ale peniaze musíš mať na živnosť. Ha. Zuzka zasmiala sa na jeho rozpakoch, že ho vohnala tak do úzkeho i pobrala sa preč. Ty neutekaj. Pozajtre je sobota, prídem si po pero. Nie, pozajtra nie. Veď ti ja poviem, keď budeš mať prísť. Ešte nechtík nekvitne. Vieš. Ondráš sa uspokojil. Dobre. Zuzka strmým krokom odišla. Ondráš dlho pozeral za ňou, páčila sa mu. Bude z nej žena. Dobrá robotnica. Chôdzu má ani granatier, nám dvom bude svedčať. A Dúbravovie, ale čo ten jej je niehoden. A ona sa mi prizná, HM. A husár do večera nerozmýšľal o inom, len o princeznej, ktorú už našiel, ale v skutočnosti. Zámok na stračej nôžke nekrúti sa už zastal. Nebolo mu treba ani dupnúť naň. Husárova Totka bývala v poriadnom domčeku v prostred dediny. Ona je už vdova, a to pobožná vdova. Nezameškala by jednej nedele, a čo by mala kolenačky ísť. A to jej dodáva v obci veľkej vážnosti, lebo ona i robí tak, ako hovorí. Neopustí núdzneho, a čo by sama sebe mala utrhnúť. Ale za to prezrie svojím skúmavým okom každého žobráka a ak vidí, že je ešte schopný práce, nedá mu nič, len obleje ho ešte takou vriacou polievkou jazykovou, že žobrák ani nevie, na ktorú nohu stúpiť, idúc z jej dvora. A to vo všetkom je takáto akurátna, vysoko stojí nad všetkými ženami v Lenovci. Ľudia uznávajú jej nadvládu a chránia sa jej jazyka. Z úcty volajú ju v celej dedine Totkou. Len v svojom vlastnom dome nemôže nič vykonať. Inde na čo sa podoberie, to i vykoná, no doma nemožno. Predmetom jej ostrého jazyka býva Ondráš. Čo sa mu naduplikuje, a to všetko darmo, ani čo by hrách na stenu sypal. On nezohnešie svojej pred ňou, jeho netečnosti nedotkne sa ani pekné, ani špatné slovo, nič. Iný na jej mieste bol by prestal perly do blata hádzať a vodu do koša liať, no jej energičná povaha nemôže strpieť žiadneho odporu, robí nové a nové pokusy. No márna práca mechúr do vody tisnúť a ešte márnejšia Ondráša chcieť preinačiť. Machuľa bude machuľom, kým len jedna vrana kvákať bude.
Totka práve prišla zo žatvy a ustatá odpočíva si na podstene. Tu, kde sa vezme, tu sa vezme, milý Ondráš vojde do dvora. Jeho tvár nakrivená úsmevom. Vidno, že príroda určila ho na biedu, strádanie, tento úsmev mu tak nesvedčí. Totka zvedavo pozerá naň, cítiac, že nesie akúsi dobrú novinu. Totka, keby ste vedeli. Keby som vedela, nemusel by si mi povedať. Nuž poviem vám čosi. No. Posmeľovala ho ona. Ondráž oblapil jej hrdlo a detinsky pritúlil sa k nej. Jej srdce pohlo sa nad ním, oteplelo, zahorelo k nemu láskou, materskou láskou. Keď takto túlieval sa k nej, zišla jej všena nebohá sestra, ako na smrteľnej posteli odporúčala jej svoje jediné, nešťastné dieťa. Oči jej zvoli, pohľadila parobka po jeho drsných vlasoch. I posmelila ho ešte raz, no veď už len povedz, ak je dačo dobrého. Či dali, že dobré? Idem sa ženiť. Čo ti zazmáta v hlave? Ženiť. Hej, ženiť, prisvedčil s dôrazom Ondráž. Ako ho berieš či metlu? Zuzku Bežanovie. Nože ma, prosím ťa, nejeduj. Zuzku Bežanovie. To len tak, Zuzku Bežanovie. Za teba, synku, ani cigánka nepôjde, nie to Zuzka Bežanovie. Čo si to len zas nabral na tej paši do hlavy? Povedala som ti, aby si tam nemilo Bohu nevylihoval, ale aby si radšej z Nového zákona dačo prečítal. Zuzku Bežanovie. A Totka bola už tam. Z jej hlasu všetka mäkosť zmizla. Ondráž len ešte prisviečal. Hej Zuzka, pôjde za mňa, povedala. Iba ak jej rozum za Sáru padol. Ona povedala. Len čo dopasiem, bude sobáš. Veď ťa on starý zosobáši. Ale papekom. Že mi to v dedine nikomu nepovieš, lebo stihne dačo dopočuť, tylom ti jazyk vytiahne. Ale keď Zuzka chce, povedám, že sa mu rozum čistí. Len si rozváž, ako by chcela teba Zuzka. Gazdovské dievča žobráka, najkrajšie dievča strašidlo. Pozri len, aký si. Ani žobrák takto nechodí. Ale už nebudem odo dneška. A ty vieš kto si tu vezme. Už je v sľuboch s Janom Dúbravovie. Viar pomáhal u Bežanov orať, i teraz tam kosí. Nuž tá by var Dúbravovie nechala a teba chcela. Už sa rozišli. Že ho nechce. Kto ti to len natrúbil? Povedz ty mne, ale spravodlivú pravdu. Ona mi povedala, keď mi doniesla jesť na pašu. No. Ale radšej ti mohla povedať, aby si túto koleno poplátal, mládenče. Fuj, keď sa len nehambíš taký chodiť. Ako lipa. Pozri na seba, aký si. Keby si sa aspoň len nosil ako ľudia. Hej, kúpim si nohavice i halenu. Na všechsvetých kúpite mi klobúk a jančiarky a potom. Choď do hory a naodlupuj skôry drevených grošov. Ak ti za ne ušijú nohavice i halenu, dobre. Za to mi neušijú, ale čo vypasiem? Ty. Nikdy nič, ani grajciara. Všetko si prepásol. A ja, hriešna stvora, staraj sa, ako ho zaodieť a zaobúť na zimu. Ja budem mať háby, ušijú mi. Ja som neodpásol ani jednej husy, zvaľujú na mňa. No dobre. Ale kde budete bývať? Nazdávaš sa, že ťa na prístupky vezmú a budú ťa tam obchodiť. Starý nám dá sádok, v ňom vystavím dom. Iba ak ho ulepíš z blata alebo hliny. Z dreva bude z dreva. Ale to sa na veľmi moc podoberáš. I pásť, i háby si dať ušiť, i oženiť sa, i dom vystaviť. Vedel by s rukami tak robiť ako jazykom, to by bolo. Len kúpte vlny na háby. Upradieme ešte do jesene, kým dačo bude. Synku, kým dačo bude, do tých čias i 10. vlna narastie na ovciach. O to sa ty neboj. Len nepopečkuj s takými vecami, ako je žemba. Ak to starý počuje, ten ťa na mieste zabije. No a mladý Dúbravovie, ten ti väzy vykrúti. Ja nepopečkujem, ani nebudem. Mne povedala a budem sa ženiť. MLČ mi ho bezbožné dieťa. Nerob sám zo seba posmech, dosť, že ho druhý robia. Modli sa Bohu, aby ti dal dar Ducha Svätého a rozumu dobrého. Ondráž utiahol sa pred roznevanou Totkou, ktorá hubkom odišla do Bežanov, že vyzvie, čo je vo veci. Bežanovie gazdiná len vytreštila oči, čo hľadá u nich stará Totka. Joj, veď ste už dávno u nás neboli. Mali by sme vám dať vajce. Len čo vás sem donieslo.
Ale pomysli si len, ten chlapec, čo si vzal zas do hlavy, chce sa ženiť. Bežanka od divu pľasla si dlaňou o zásteru. Ach, už len nepovedajte. A stvorička pokračovala Totka, že si tvoju dievku vezme. Bežanka, majúc ruky v lone preložené, zdvihla pravú a posotila ňou Totku znakom zarazenia. Ach, choteže, chote. Veru tak. Mne sa tiež dač nestalo od jedu. Žem by ešte nikdy nespomenul, len dnes sa ňou pochválil. Iba ak by sa mu zas dačo robilo. Ono tá jeho hlava je nie celkom na mieste. Je ako dieťa. Pravdaže bez rozvahy. Ale jeho kto si musel navdať. On povedá, že tvoja dievka. Nuž, že sa mu sľúbila, keď mu doniesla jesť. Do jesene má byť jí veselie. Bežanka rozosmiala sa chutno. A veru možno. Zas jej dáky parom posvietil možno. Nože jej povedz, nech mu dá pokoj. Potom by iba ja mala s ním trápenie. Pravda, pravda. Viete, to je to mladé stvorenie. Tára vám a pletie bez všetkého poriadku. Moja dievka veru rada si frantuje. Od malička bolo také milé a všetečné, čo nedaj Pane Bože, div vám na oheň nepuklo. Ale jej poviem, nech mu nemetie hlavu neborákovi. Hej, prosím ťa, povedz jej. Nech sa radšej ani neschodí s ním. Veď mu ono to vyjde z hlavy. Nuž a akože? Pravda, že vyjde. A rozišli sa v najlepšej zhode. Každá z nich pochvaľovala druhú, aká je hodná, múdra osoba. A obe boli veru hodné, múdre osoby. Ondráž Machuľa robil vážne kroky k svadbe. Hneď v ten večer poplátal si na kolene nohavice, aby zajtra nemala mu Totka čo vyhodiť na oči. Chcel včas zajímať i včas zašiel za chovou. Choval sa u susedov niže Bežanov. I podivili sa gazdovia, keď tak včas vpálil im do domu. Indý prichádzal o poludní, keď jedlo už zastidlo, dnes bolo ešte na panve. No, synku, dnes si ako si včas stal. Musel si sa ako si nenavečerať, ako svedčí. Aký ste si sa hanbil moc jesť, Zuzky. Ondráž významne usmial sa na gazdinu, ktorá tak prezrela jeho srdce i žalúdok. Ešte väčšmi ho potešilo, keď mu potkla. Ondráž, ozaj, treba by sa bolo odačo obzrieť, roky prechodia, kým si mladý, zaopatri sa. Na starosť už neskoro. Veď, horlivo jej prisviečal. Už som sa postaral. Baku jazornú strelu. Aha, aký ti to? Poďme húdol. Ale na veselie ma len zavoláš. Chcela by dačo užiť. Ondráž jej nesľuboval nič. Mal by ich mať na veselí, keby zavolal každú, ktorá sa mu len ponúkne. Nazrel do kuchyne, zamračil sa. Na panve zazrel zemiaky, ktoré ešte ani nevreli, len začínali sa peniť. Nemáte dačo zjesť? Šiel by som už. A čo ti je tak náhlo? I o 2 hodiny máš dosť času. Už vidno peny, dočkaj, kým zovrie. A od večera vám dačo nezostalo. I studené zjem. Veru to. Aby ma ohováral, že ťa studeným chovám. Ja len neviem, čo sa ti dnes stalo, že sa toľme náhliš. Zajímať chcem zajímať. A na čo? Ešte ani teliec nehnali. Či chceš pred teliarom? Ondráž sadol, čakal ako na klincoch. O chvíľu jemu zdalo sa, že o rok predložili mu švábky s mliekom. Jedlo, ktorému bol nadšeným ctiteľom. Teraz netešil sa mu tak veľmi. Hodil do úst raz 2, nabral plné hrsti švábky a odišiel zajímať cestou dojedajúc. Husy zajímať to nie je žart. Na to treba aspoň toľko, ak nie viac zbehlosti ako na vedenie vojska. Ukrýva sa to pred pastierom, hľadí sa mu z očú stratiť. No Ondráž zná všetky spády svojho povolaknia, prenikne všetky fortiele husacieho umu. Na dlhé paradlo vstýči svoj klobúk a tie bojazlivo zaberajú pred ním. Len veľké šťastie, že to takouto pletkou dá sa nastrašiť, ináč by mu nik nedal rady. Lebo pri všetkom strachu pred Ondrášovým klobúkom hútorí jedna z druhou bez prestania. Tu štariga gagoce zvolávajúc mladé, strativšie sa od nej v tej trme vrme, tu zas mladá kvíli, cítiac sa medzi neznámymi osirotenou. Tu zas jedna štariga ďubne druhú, že sa jej krdliku príliš zblížila. A to ide celou dedinou tak. Husací gagot rozlieha sa od jedného konca k druhému. Tu ide zbožný voz i musí zastať, husy nevystúpia, ženú sa ako slepé i pod kolesá. Tu i Ondráž pričiní sa, aby nebolo ticho.
Mácha za nimi klobúkom na palici i kričí Hinda, jaj. Údlhé, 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 ú. Haf, haf, haf. I napodobňuje hlasom všetky zvieratá. Zas zahvizdne za nimi, zas zaráfa palicou na halúzovom plote a husy uháňajú. Ale takýto strach pôsobí len na malú dištanciu, ktoré sú pred husárom, utekajú, ktoré sú len trochu vbok, už zastanú. Tu pobehne k ním, no predošlému zastanú, necítiac ho za sebou a pokračujú vo vade. Tak povstáva hneď na pravom, hneď na ľavom boku zvláštne prúdenie, bez konca a kraja. Tá miešanina husích a ľudských pokrikov rozčuľuje nervy. Človek, keď popri ňom taký kŕdeľ prejde, ako osprostený zastane a dlho cíti, že mu v ušiach piští. Len Ondráša netkne sa toto. Všetky práce on koná a pritom i ohliada sa do sadov a medzierok. Lebo husy, pocítiac, že ten rákoš sa už blíži, utiahnu sa do závetria, aby ušli očiam svojej gazdinej. Ani nečuchnú, zaprú svoju prírodu štebotavú za ten krátky čas, no ako náhle kŕdeľ prešiel a zavládla tichosť, vykradnú sa opatrne z úkrytu a zajdú niekam do zakázaného. Vidno, že nesladí sa im pod feruľou Ondrášovou. Kŕdeľ došiel pred dom Bežanovie. Ondráš ohliadol sa, kto vyženie husy. Nevidno nikoho ani husí. Skočí do dvora a skúseným okom prezrie naraz celý dvor. Husí nikde, len gazdiná chodí, prezerajúc všetky úkryty. Prekliaty hydé. Ani čo by sa boli prepadli. Kde si budú schované? A Ondráš pomáhal jej hľadať. Odchýlil maštaľ, nič. Vošiel do nej a obrátil sa do kúta k malému cáročku a hľa, v ňom sú utúlené. Hinda, Hinda. Jaj, jaj. A husy vyhnuli sa z cárka a s veľkým šumotom bežali maštaľou. Za pokutu každá, skočiac z vysokého maštaľného prahu, udrela sa o háervoľ, nestačiac zaveslovať v povetrí labou. Ondráž mal na ceste roboty, kým zohnal sem a tam rozlezenú čriedu. Na paši nepolihoval, nekradol Pánu Bohu deň. Keď husy napásli sa na pažity, zašiel do nedalekej hory. Obzeral ju, či sú v nej dáke sucháre. Bola tam húština i mnoho uschlých, zakrpatených jedlíc. Vytiahol z kabáta nožík, čo mal na galúne o gombíkovú dierku uviazaný, a pretiahol niekoľko ráz palcom po jeho ostrí. Tvár už kľabila sa, vidno, že mu jeho ostroba lahodí. Horko ťažko vyškrabal sa na suchár a odrezal vrchovec z neho. O chvíľu ich mal celú hromadu pred sebou. Kôra z nich opršala a halúznatý vrchovec pod chvíľou bol pretvorený v úľadnú habarku. Tak míňal sa mu čas. Na čele sperlil sa mu pot v hrubých, bohatých kvapkách i otekal dolu líkami do estérniska jeho riedkej brady. No on nedbal. Pracoval usilovne, aby previedol, čo si v noci na posteli umienil. Ani sa nenazdal, len keď za ním stála gazdiná s obedom. Ani ma nevidíš od veľkej roboty. Čože to strúžlikuješ? Len. Nevyjavil svojho tajomstva. Ľaľa, koľko habariek. Kde ich len nabral toľkú silu? Akurát im netreba, mohol by mi jednu veru dať. No túto. A veru bude. Pozrite ho len, ako ju poriadne spravil. No. A gazdiná chytila ju medzi dlane a vrtela ňou, ako by zátrebku robila. Čo ti len dám za ňu? Múky ti netreba, keď sa po domoch chováš. Dáte mi chleb vlny, ale hodný. Je skoro najväčšia. A na čo ti bude tá vlna? Na čože by bola? Na nohavice. Chceš sa vystrojiť? Dobre máš. Na večer si príď, dostaneš. Večer, kým do pol dediny došiel, habarky mal už rozchytané. Pod pazuchou niesol miesto nich hodný úzol bielej vlny. Gazdinému i naprihadzovali, tešilo ich, že sa už má k niečomu. Len jednej habarky nechcel už nikomu prepustiť. Pýtali ju už mnohé, no on nie a nie. Sľúbil, že zajtra ich zas donesie hodnú viazanicu. Ženy sa uspokojili. To bola zo všetkých najväčšia i najkrajšia. Ondráš, čo len vedel, najkrajšie cirády navyrezával na ňu. Keď prišiel pred Bežanou, zaniesol ju dnu. Čože si nám doniesol čo? Usmiala sa mu gazdiná, budúca svokra. Habarku. Videl som, že nemáte nuž. 1000 tisícov. Veru sa mi zíde. No. A čože pýtaš za ňu? Nič. Ej ba. Akože by to bolo? Darmo sa ani Pánu Bohu nemodlíme.
Vybehla na pôjd a odvalila hodný rezeň slaniny. Kým zišla z pôjda, Ondráša už v izbe nebolo. Habarka ležala na stole. Gazdiná zastokla ju do rámika, ktorý slúžil i za lyžičník. Usmievala sa. Po chvíli vrátili sa všetci Bežanovci domov. Popredku gazda, za ním čeľad. Gazdiná zavolala dcéru do kuchyne. Ty, dievča, ja neviem, čo je to, ale ten husár sa nám akosi veľmi obšmieta. Dievka pobledla a zažmurkala. Poznať, že sa zľakla. Ale zvedavosť ju tiež trápila, opýtala sa. Nuž ráno mi on sám husy vyhnal, to ešte nikomu neurobil, teraz nám zas habarku doniesol, nič nechcel za ňu. A včera bola tu jeho totka sa žalovať, že je celý zbláznený, len ženiť a ženiť. Že voľáko na teba myslí. Blázon sprostý. A dievka vyšla z kuchyne. Mať podkladala pod panvu i povrávala si. Hodné dievča, všetko sa mu podkladá. Mladých zaťov na každý prst 10. Len sa tak pretekajú o ňu. Nuž chvála Pánu Bohu. Čas míňa sa ako z husy voda. Tečie chytro, ani sa nenazdáš, len keď stojíš tam, kde žiada sa ti, alebo pred čím sa trasíš. Machuľa zas nemôže to povedať. Nie, že by mu tiekol, ale vlečie sa mu ako slimák. Ledva prečaká ten Boží deň. I robotou skracuje si ho i všetko a predsa každá hodina vidí sa mu rokom. A akoby nie. Očakáva ho toľko šťastia, a to všetko v jeden deň má mu padnúť do lona. Najprv rosac, potom nové šaty a konečne sobáš. Rosac čaká túžobne ako chorý to Božie svetlo po dlhej noci. Ale aj môže ho čakať. Veď nechybia mu len tie 2 husy. Čo sa sňal so Zuzkou, neutratil ani jednej, a to je moc. Šaty budú dnes zajtra ušité. Aspoň priadza je už v klkách, čo chvíľa pôjde na krosná a ostatok sa chytro spraví. Keď si pomyslí, jak ľahko ide prísť k novým hábam, musí sa zaradovať. Spravil pár habariek a do týždňa mal už dosť vlny i čiernej i bielej. Od ušitia tiež bude mať. Má už 3 opálky z borovkových koreňov upletené. Za také pohodia mu vďačne i dáky groš, lebo taká opálka pretrvá i 2 gazdov. Najtiaž mať nové šaty, potom ku svadbe je len vrabčí skok. Prišiel som k žene ku všetkému. U Bežanov ma radi vidia, ale akoby aj nie. Husy som im vynašiel i habarku doniesol. A teraz Ondráš sa už kľabol, radosť odňala mu hlas, stiahnuc mu hrdlo, teraz im dám netakší podarúnok. Do večera ho azda len upletiem. Tomu Dúbravovie som ja utrel hubu. Bude ten pamätať. Ale napadlo mu i čosi vážneho, akási obava. Čo ako, ale my by sme sa len mali dakedy zísť. Nebol som od tých čias s ňou na slove. To pero, ona, pravda, síce sľúbila, ale pero to bude. Najtiaž mať háby. Za tento klobúk mi ho len nepripraví. Musím totku Kroznového poslať. No a opálka je hneď, mám sa aspoň na čo zriecť, keď chcem ta ísť. Keby len ju našiel doma, ale málo býva doma. Musím jej stužku kúpiť alebo šatku. No. Pred večerom s hotovou opálkou zašiel do Bežanov. Obzrel sa po dome, krem starej nevidel tam nikoho. Var nám zas dačo nesíš. Prisvedčil jej Ondráš. Ty, opálka sa nám veľmi zíde pri kopačke. Bude na veľkú švábku. Ešte keby si jednu uplietol na drobnú. Všetky sa nám potrhali na posmech. Začala v kútiku postele šukať. Po chvíli vytiahla z nej uzlík. Ondráš cítil, čo bude v ňom. Vzal klobúk a poberal sa preč ako vtedy, keď habarku bol doniesol. No stará zastúpila mu cestu. Nie. To by sa hanbila prijať. Koľko si sa natrápil, kým si naťahal toľko koreňov, ako by ja to vzala darmo. I podávala mu čosi bieleho, šestáky. On vložil ruky do vrecka, aby sa dáko nepomýlil prijať a vzdorovito zartel celým telom, že nechce. No len na keď ti dávam. Nejedujže ma. A tysla mu šestáky. No Ondráš sa bránil, aby mu nemohla nijak pristúpiť. Ale čo sa mu to robí? Ono sem donesie každý deň dačo a vziať nechce nič. Vezmi si a choď. Ondráš pozrel do tváre gazdinej jasno, úprimne. Ten pohľad vyzradil jej všetko a potvrdil totkyne reči. Ondráš veril. Gazdiná hľadala spod jeho vlivu sa vymôcť i pokračovala.
A prečo nechceš? On hľadel jej do tváre a horúcim hlasom zvolal. To by ma nectilo. A mňa by var ctilo. Mňa by ctilo. Keď nechceš peňazí, ako chceš, ale ani ja nechcem tvojej opálky. Ktože by vzal od žobráka palicu? Ondráš predošlým teplým hlasom odpovedal. Ja som nie žobrák. Ešte ich mám 5, tie predám. Od vás nepríjmem ani grajciara. Nuž a prečo? Preto. A významne pozrel na gazdinu. Tej sa v napätí dých krátil, bála sa pokračovať, aby neodstránila všetky prekážky jeho dôvere, ktorá dnes sedela mu na tvári. Len z obyčaje opýtala sa ho, no už by len mohol povedať. Nuž mal som vám pri robotách pomáhať, ale nemal som kedy nuž. Pomáhať. HM. Hej, mladí zati pomáhajú, mne by sa tiež bolo patrilo, ale ako povedám. Gazdiná usmiela sa naň posmešne. Milý môj zat. Len kto ťa vypriadol? On nepochopil úsmešku, dôverne jej hľadel do očú. Celá tvár jeho bola ako vymenená. Spotvorené črty obliate boli rumencom. Nával citu, lásky, radosti poškubával jeho vyšnou masívnou gambou. Starej uľútilo sa ho. Veď on nie je vina, že takýto prišiel na svet. Dosť, čoho osud bije, i ona má proti nemu povstať. Pohliadla naň mäko i položila dlaň na jeho tvrdé vlasy. A kto ti to povedal, môj syn, že budeš naším zaťom? Kto? Ústa mrzavcové uťahovali sa. Blaho, radosť zatláčali mu hlas. Konečne s veľkou námahou vyslovil Zuzka. Stará prikývla hlavou, ako by to odobrovala. Chcela mu povedať čo to, ale nemohla. Nie, tejto radosti mu nepokazím, nebožiatko zbláznie. Ale tej musím povedať. Čudo takejto zámety narobiť. No hnedý rozsudok vrátil sa jej. Na čom si istom ustálila sa. Pokojným hlasom mu povedala. Choď, syn môj, domov. A aby si sa nepochválil nikomu, že ti povedala. Nie ani živej duši. Totka už pravda vie, ale tá nikomu nepovie. A rozradovaný husár odišiel domov. Bežanku táto vec náramne trápi. Je stiesnená, ako by jej bolo niečo na prsia zaľahlo. Ten mrzák, jeho tvár vzrušená horúcim citom prenasleduje ju všade. Keď začal statok dochádzať, sama sa raduje, aspoň v tej práci pozabudne na neresť. Večer, keď už čeliatka políhala, stará chytila Zuzku za otázku. No už si ty vykázala, čo budeš robiť. Zuzka pobledla, ako by ju boli na niečom dochytili. Sotva stačila vypovedať. A čo? Nuž s tým husárom. Ejha. No veru. A Zuzka zvrtla sa na pete a pohla plecom. Mať nadskočila na ňu. Myslíš si, že to žart? Ejba, ja veru neviem, ako sa ho strasíš. Celý je zbláznený. Len povedz, čo to bolo medzi vami, už muselo čosi byť. Dievča pohliadlo do ohňa, pozabudlo v ňom oči, zamyslelo sa. Po chvíli sa strhlo a rovno matke povedalo. Nič nebolo nič. A to ja neverím. Ej, to už nie. Ten by sa vosleb neblaznel. Vedie celý premenený. Ba veru, tak mi ho je ľúto, čo nikdy. Stará neklamala. Vidno bolo na nej, že hovorí pravdu. Slza jej tiekla dolu lícom. Zuzku to zarazilo, až teraz poňala dosah svojho skutku. Ale verte mi, mamo, nebolo to nič. Ja som mu doniesla jesť a stratila som s ním 2-3 slová. Blázon mohol veru vedieť, že to nebolo naozaj. Nešťastné dieťa, čo sa to urobila? Prídeš do rečí nič po nič. Budú hľadieť na teba ako na dáku bludárku. Ale nám to bolo treba. A stará začala zalamovať rukami. Na Zuzku to veľmi pôsobilo. Jej samoverenie bolo otrasné, pretucha akéhosi neistého nešťastia doľahla na ňu. Už odávna želela ten ľahkomyselný krok, vidiac matku zúfať, tým väčšmi sa zľakla. Začala zalamovať rukami i ona a narážali si s matkou, ale len pošepky. Báli sa starého, ten vie veľmi chytro riešiť takéto porivy. Veď som mu ja len povedala, že. No čo zaže? Varže ho rada. Zuzka pokrútila hlavou, popierajúc. Že pôjdeš zaň. Ani to, len som sa mu požalovala. Požalovala. A čo si sa mu ty mala žalovať? To ti je otec či brat. A na koho si sa mu žalovala? Na Jana, že ma nechal.
A to bolo pravda. Naozaj ťa nechal. Večer sme sa boli pohnevali, ale potom pomerili sme sa. Ovi. Len na čo sa mu žalovať? Na čo? Veď na čo? I ja želiem. Radšej keby bola onemelá. Ale on, keď som mu doniesla jesť, tak čudno hľadel na mňa. Neprihovoril sa mi, ako by sme ani neboli z jednej dediny. To ma mrzelo, chcela som mu dačo len povedať. Nuž požalovala som sa mu na Jana. Nuž tak. No už sa stalo. Čo sa stalo, zle sa stalo. Len aby si dáko do reči neprišla, ja sa len toho bojím. Pováž si len, ak by otec. Stará nedopovedala. Ani nebolo treba, dcéra už pri nadhodení otca zmrzla. Predstavila si ho prísneho, ako ju skúma a zbadajúc tieň hriechu ako trestce. Hej, keď on povie len slovo, trasie sa pred ním celý dom, od gazdinej až po varešku. Veď on to nepočuje. Kto by mu povedal? Ej, veru, dievka moja, čert nespí. Nadhodí sa ľahko holomok a ja by sa potom radšej neviem kde dela. A Jano, ten by zamlčal. S otcom sú ako jeden palec, ten by tiež nezamlčal. Dcéra v nemom úžase zalomila rukami. Myslieť nebola schopná, rady nevidno nikde. Husár jej už bol nielen bedárom, ale strašidlom zo všetkých kútov škľabiacim sa jej. Jej utrápený pohľad uprel sa na matku, vyrážajúc otázku. Čo robiť? Matka mu porozumela. Veď čo? Ktože ti tu dá rady? Najlepšie by var bolo, keby sa sobáš odbavil čím skôr. Dcéra chytila sa tej myšlienky. Keby, naozaj, keby. Ale tu zas nemáš ešte kúpené ani na periny, ani na šaty. Jakubský jarmok sme si pekne rúče prepásli, môžeme si teraz dočkať do gála. A kým sa to ešte pošije, poriadi, Bože môj. Ako chce, sobášnych šiat nemusím mať, nech sa odbaví všetko len v sviatočných. Veď sú i to pekné a máme ich toľko, že sa nik nenazdá, aby to boli len sviatočné. A obliečky na periny, no to sa i po sobáši došije. Len nech budú jedny, tie druhé sa došijú. To na jedno vyjde, či im v truhle ležať a či u farbiara. Veď už hej, ale ani čepcov nemáš, koľko by patrilo. Starohorky čakám zo dňa na deň a ako si nechodia. Ale najhoršie bude ešte s otcom. Nuž? Tak sme zostali na slove, že sobáš bude týždeň pred Všechsvetými. A teraz, keď ho my budeme duriť, myslíš si, neopýta sa nás, čo toho príčina? Ten si nedá veru tak ľahko povedať. Dá, prečo nie? Čo ten raz povie, to je už ani pod pečaťou. Veď mu my nepovieme, ale Jano. Ba pravda je, dievča. Ten mu rozpovie všetko, požaluje sa mu, že nemôžu sa už cez kopačku zaobísť bez nevesty. Že cez žatvu tiež ledva vybiedili bez nej. A tomu uverí najskôr. Len ty povedz Janovi, nech podurí otca, a zda ešte všetko bude dobre. V nedeľu po službách božích nehovorilo sa v Lenovci o inom, len o ohláškach Jana Dúbravovie so Zuzkou Bežanovie. Sotva ktorá ohláška prekvapila poctivú obec tak ako táto. Veď akoby aj nie. Už i vrabce čvirikali na streche, že veselie bude len o Všechsvetých, po robotách, a tu zrazu ohláška o polete, akoby z neba spadla. By sa paroma nehovorilo, keď Dúbravovci sami nechceli sa tak náhliť, odkladali so svadbou, ako mohli. Starý Bežan tiež už povedal, že všetko bude len o Všechsvetých, a tu už ohláška. Ozaj, kto to všetko tak prevrátil? Mladý zaď nik iný. Hovorí, že kopáčku im treba. Len nech mu verí, kto chce, v žatve zaobišli sa bez nej a v kopačku by sa už nemohli. No k tomu uverí. A ženy ako toto mrzelo. To náhlenie síce nie, ale táto záhada, tá záhada. Oni chcú mať pred sebou jasno, nuž známa je ich pilnosť v hľadaní svetla pri záhadách. Nedarmo majú najviac s priadzou práce, oni všetky záhady chcú rozmotať tak ako priadzu. Keď sa im nadhodí uzol, usilujú sa ho rozmotať. Ak sa nedá, prestrihnú ho a idú ďalej. Pravda, často protivným koncom začnú rozmotávať a prídu na nový úzol. No im to nerobí nič. Len nech majú dačo medzi rukami. Tak í tu prišli k výsledku, no mlčali. Nepochválili sa tým nikomu verejne. Len po kútoch medzi 4 i 6 očima pošuškávalo sa čosi. Bežanovci čosi cítili. Nemohli zvlášte Zuzke újsť skúmavé pohľady, ktoré ju vše prenasledovali. Zapírila sa sama pred sebou. Stará tiež porozumela všetkému.
Za každým krokom stretla ženičku, ktorá dobrodušne pozrela na ňu, ako by sa chcela pýtať. Vo venci pôjde na sobáš a či ako. Starému veľmi mnoho nešlo do hlavy, zvlášte tie smutné, zarazené tváre žien. I tá ohláška ho mrzela. Keď Dúbravovci vedeli od fašiangov čakať, mohli sa veru i tých pár týždňov už zaobísť. No on nerád sa zabýval takými otázkami. On má na hlave len zaopatriť, čo treba dievke do vena, ostatné nech si obstarajú ženy sami. Ak si narobia zle, nech sa vykýchajú z toho. On na jeho dušu bude mať preto hladkú hlavu. Ondráš Husár nevedel o ohláške ničoho. Nemal kto s ním o tom hovoriť. Keď mu doniesli jesť, žiadna ho neprekvapila tou novinkou. Veď by to bol zázrak, ak by mu to už suseda včera nebola vyrozprávala, na čo toľko jazyk drať. A ani nepúšťali sa s ním do reči, najviac objednali uňho opálku alebo čo iné. Do Bežanov nešiel, nemal počo. Ísť nič po nič nemohol a zavďačiť nemal sa už čím. So Zuzkou sa nestretol, lebo tá najviac doma sedela, nerada chodila po dedine, Totka ani nečuchla. Rada bola, že chlapec pomaly zabýva. No Machuľa nemal pokoja. Čo si ústavične trápilo ho. Žiadalo sa mu zas pozhovárať sa s ňou čo len chvíľku. Ale má ísť do Bežanov a to len na prázdno. Čo odpovie, keď opýtajú sa ho? Čo sa nám doniesol? Habarku už majú i opálku. Mám ešte jednu opálku doniesť, ale tej nemám. Ako len pôjdem, ešte sa nazdajú, že som prišiel za tú habarku pýtať. A mal by veru ísť Zuzke povedať, že súkno už tohto týždňa vyjde z klady a pôjde ku krajčírovi, aby sa i ona mala k dačomu. Ale ako ísť, ako? Ako sa blížil večer, tak rástla i nespokojnosť jeho. Nikdy ešte neťahalo ho do Bežanov tak ako dnes. Pol krdľa by dal za to, keby mu dakto poradil, na čo sa zriecť. No rady nikde. Nespokojný chodil sem Íta. Myslel hneď na Zuzku, hneď na šaty, hneď na rosac. V hlave jeho preháňali sa myšlienky ako oblaky včas letnej búrky. Pred západom slnka dospel konečne k riešeniu. Zasmial sa veselo a máchal v povetrí rukami. Kto by ho videl, myslel by, že zbláznel. Husy, počujúc jeho divné pohyby, zľakli a zhekli sa do hĺby, ako by bol orol zakrúžil nad nimi. Ondráša to ešte väčšmi tešilo. Jeho oči bystro sliedili, ako by niečo hľadali. Hľa vprostred čriedy malý krdlik. Zamieril k nemu rovno, črieda nechala mu veľmi ulicu. Majúc pod pazuchou šúlený kabát, vystrel a hodil ho na malý krdlik. Črieda sa rozbehla, len 3 štarigy vrátili sa ku kabátu a, vystrúc krídla, jedovato sypeli naň. No hneď utiekli aj oni, kabát začal sa hádzať z boka na bok. Spod neho dierou na chrbte vykukla hlávka, oči pochopili, čo sa robí, vidiac pastierovú ruku siahať na kabát. No pohnúť sa nebolo možno. Kabát je už pod Husárovou pazuchou. Ale som ťa chytil. No neboj sa, nezabijem ťa. Pohľadil ju po chrbte, no štariga uštipla ho v ruku svojím ostrým zobákom. No, len sa neboj, neublížim ti. Sadol na zem, Hus položil si na lono a obňal ju ľavou rukou. V kabáte mal motúz, rozšúkal ho, jeden koniec uviazal Husi na nohu. No tak neboj sa. Veď ťa tu nič nezie. O malú chvíľu aj tak prídem po teba. Hus zaniesol do vrbiny a priviazal ju o jeden koreň. Kabát prehodil cez plece a hýbaj za krdľom. Prestrašené husy, cítiac, že večer už tu, sami od seba tiahli domov. Viedla štariga, čo napadúvala na nohu. Kŕdeľ dostal sa šťastlivo do dediny. Zastavil sa v potoku, vyplákol hrdlo, rozdelil sa na malé skupiny, z ktorých každá obrátila sa k inému dvoru. Do Bežanov hodil sa tiež malý krdlik, 6 ich bolo v ňom. No nešiel tak veselo ako ostatné, len nesmelo zakrádal sa do dvora. Nemal mu kto cestou hútoriť tatata. Bez matere s utrápeným ganžaním vošli mladé do dvora. Tu, cítiac sa už po domácky, pustili sa do hlasitého gagotu, ako by chybujúcu starú privolať chceli. No tá nezjavila sa im nikde. Miesto nej vyšla gazdiná so žrádlom, hodiac im ho na prostred dvora. Húsky, hodiac sa naň, zabudli hneď na svoj žiaľ. No gazdiná na prvý pohľad videla, že štarigy niet. Vybehne na cestu a volá šúra, šúra. Šúr, šúr, šúra, na. Ale odnikiaľ neprichodil dobre povedomý gagot štarigy. Bežanka pobrala sa hore dedinou. Šúra, šúra. Šúrička moja, šúra, šúra. Nehlásila sa jej.
Ach Bože, nemalo sa to už kedy indy stať. Človek nevie, kde mu hlava stojí a musí sa ešte za husami zháňať. Len či ju dakde neodpásol. Rok po rok vyviedla po 12, nikdy takej husy nebude. Joj Bože, i tie sirníky mi prihoria, radostník tiež treba medom potrieť a toto musíš takto nemilo Bohu samotať. Ale predsa ohlásim sa u toho na nič hodníka na nič hodného. Kdeže je moja hus? Zavolala oblokom do izby. Jej krotká tvár horela hnevom. Ondráš sa jej zľakol. Už chcel povedať všetko. Tak bridilo sa mu klamať túto ženu, ktorú ctil, miloval. Pohliadol na ňu svojím krotkým, ohlupelým okom. Ale vám neprišla. Nuž ale by ju var vystíhala, keby bola prišla. Pravda, že neprišla. Už chcel jej vyznať, no bál sa hnevu. Nezatárala sa dakde v dedine za hrtanom. Tu bežanka zostala v hneve bez seba. Bezohľadne kričala na ňo. A čo by sa mala moja hus za hrtanom tárať? Var ju nenakrmím každé ráno, každý večer. Čože si to zas vyviedol, ozembuch? Ohlásila sa i totka, výjdúc z kuchyne. Už si veru hodne ušil halenu i nohavice. Hneď by mu krk odkrútila. Kokoš! Čo len zháňa na tej paši? Teraz už bude rozsad 3 husy odpásť nemilobohu. Už vidím, nedostane ani grajciara. Ale moja hus moja. Nedala by jej, a čo by mi ju zlatom odvážil. Veď tá každý rok vyvedie po 12, i toho roku, ale sa zomleli dolu žľabmi. Musela na paši zostať, nadhodil husár, ale nesmelo. Ach joj, idže ho v čerty. Zasmiala sa jedovato bežanka. Tá by ti šla na paši zostať, tá má viac rozumu, že 10 takých, ako si ty. Tá by zostala. Joj, musím už ísť, radostník mi prihorí. Dobre sa majte. A už bolo počuť dvercia privrieť. Bežanka odišla. Husár sa ešte štuchal po izbe, bez všetkého poriadku. Ale sa ho poberáš. Kričala naň totka. Aby ju doviedol. Ani mi nepríď bez nej. Husár odišiel z domu za husou. Nedovediem, just nedovediem naprotiveň, ale donesiem, aby vedeli, donesiem. A ako sa hnevá tá bežanovie pre jednu hus. No veď sa nebudeš dlho hnevať. A usmial sa falošne, hlas triasol sa mu vnútorným rozochvením a radosťou, ústa uťahovali sa mu kročovite z boka na bok. Totka chodila ako v trapiech po dome. Z kuchyne do izby, z izby do kuchyne, zabudnúť za každým cieľ svojej cesty. V ruke nosila varechu od vody i zanorila ju do horúcej kaše, miesto do vody. Mlieko zas precedila do pareníka, kde prirábala na kabáče. Pod cieňou vyšla po triesky a doniesla paradlo. Tak šlo až do mraku, až do tvrdej noci. Pane Bože, čo sa mi to dnes robí? Ach, všetko preni všetko. Hriešna stvora, čo sa natrápiš, joj. Čo som sa zaň namodlila a ono darmo. Otrhaný chodí ako lipa a prepása všetko. Indii o takomto čase ľahla, dnes sedela ešte pri obloku a hľadela do tmavej noci. Konečne buchli dvere i ozvali sa kroky pod oblokom. Z hustej tmy vnorila sa v svetlo väčšia postava Ondrášova. Totku zarazil výraz jeho vyjasnenej tváre. Každá žilka vibrovala rozčúlením, radosťou, blahom. Rozopel otrhaný kabát a vytiahol spod neho pol sirníka a trasúcou sa rukou položil ho pred Totku. Nejt, to bežanovie poslali výsluhu. A hus? Ejha, hus je tu. Doniesol som ju z paše. Totka zasmiala sa srdečne. Ale naozaj. Doniesol z ju. A ako z ju našiel? Na vrbine zachytila sa jej o korienok laba. Nemohla si spomôcť. Chvála Pánu Bohu. Keď je len tu. Nevdojak pohliadla na sirník. Ondráš ponúkol ju ešte raz. Nejt, doniesol som vám. Nie. Nebudem. Tebe sa zíde, len zjed sám. Ja som už zjedol, to je vám. Pohliadla na chovanca. Jej oko zažiarilo zas oným materskej lásky výrazom, ktorý sa tajne vkráda v srdce Ondrášovo a otvára ho do Korán. Toto pomyslela, má srdce, oj srdce má. Dal by i košeľu zo seba. Nebožiatko, ono je ako dieťa. Neublíži ani muche, nezavadí do nikoho, ani čo by ho na svete nebolo. A nemá nikoho, len mňa, nik ho nenapraví na dobrú cestu, len ja.
Hej, neopustím ho, neopustím. I utrela slzu z navohlého oka. Sadni si sem ku mne na lavicu. Tak. A Totka pohladila ho po nepodajných, drsných vlasoch. Pocítil, že Totka je zas mäkká, prístupná, že jej srdce opäť silnejšie bije zaňho. Nadhodil nesmelo. Totka, už je tie nohavice aj tú halenu. A akože? Totka veľmi horlivo dokladala. Pravda, že musí. Po rozsadzi v tú nedeľu už budú na tebe. Pôjdeš v nich do kostola, pôjdeme spolu, ako si s nebohou matkou chodieval, Pán Boh ju osláv. A nemohol by ich prv ušiť. Povedzte mu do nedele. Totkou zastrhlo, nepokoj zavládol v jej duši. No kľudným hlasom hľadala sa ho pýtať. A na čo by ti boli na nedeľu? Do kostola nechodíš ani nič. Nedbal by ísť. A husy? Zapasiete vy. Rád by počuť ohlášky, už bude druhá. Totka zbledla. V ušiach jej zahučalo, ako by popri nej ričal vodopád. Celá vzrušená vyskočila. A kto ti to povedal? Kto ti rozprával o ohláškach? Kto iný? Ona. Pekne, pekne a s výčitkou pozrel na ňu. Vy mi nežičíte tejto radosti, zamočíte predo mnou všetko, čo je dobré. Len keď ma treba harušiť, nezamočíte nič. Keby nie ona, nebol by ani vedel, že už máme ohlášku. A na prvej som ani nebol. Ani stužky som jej nekúpil. Komu? Jej. Mladý zať sa len má preukázať, a ja. Nie, moje dieťa, nekupuj jej ty nič. Daj jej pokoj, ani nepozri v tú stranu. Ale pred odávaním, pred sobášom. Čo by svet riekol na to? Pomyslite. Starej divsrdce nepuklo nad ním. Nebožiatko. Čo má s ním ešte teraz, pred samým veselým? Robila by to, keby mala Boha pri sebe. Boh jej to odplat. Choď, moje dieťa, ľahni a odpočiň si. Zajtra musíš včas vstať. Ondráž odišiel, ľahol si, no nezažmúril oka, snil i s otvorenými očami. Stará krútila sa ešte hodnú chvíľku po izbe, sama nevediac na čo. Sirník, čo jej poslali, pomrvila do pomíji. Od tohto večera hrubý krajčír dedinský nevedel sa obrnúť pred svetom. Mal roboty plné ruky a čo by ich mal štvoro, ani tak by si nedal rady. A ako by aj nie. Svadbu tak nešetrne preložili, že čo malo byť hotové za 10 týždňov, to musí byť teraz za 2. Mladému zaťovi nový oblek, a to cifrovaný, koľko sa len cifier zmestí. Družbom tiež treba čo to, tu nohavice, tu haleny. A práve teraz nadhodí sa i husár. 22 rokov vedel sa zaobísť bez súkenných nohavíc a haleny, a teraz, aby ho jedoval, každý od Boha deň ráno i večer príde upomínať. Chudák krajčír nikdy v takomto nebol. Radšej by neslýchal o ničom, oželel by i ten zárobček, aj tak je to len ako psovi mucha, len aby sa mu zľavilo tej roboty. No našťastie Totka Husárova zas každý deň na poludnie prichádza a zakazuje mu tie háby dohotoviť. Nuž nikdy nedodržal rozkaz zákazčíka toľme ako práve teraz. Nebol by sa od neho uhol ani o vlas. No tu posvietil ten s rožkami ženu, krajčírovú ženu. Tá vo veľkej súre priložila ruky k práci a zošívala jedno za druhým chytro, pekne. Krajčír rástol od radosti takú ženu mať. Ale tá v omyle vzala do roboty husárovu halenu. Krajčír zbadal chybu až vtedy, keď mal prišívať šnúry na ňu. Poškrabal sa mrzute, no konečne riešil. Nuž keď je tak, nechže bude tak. Zbodni mu aj tie nohavice, nech si ich tam má. Mne sú jeho peniaze také ako i Dúbravovie alebo bárskoho iného. Sú okrúhle aj klské, utekajú spod rúk. A takýto ešte skôr zaplatí, že tí magnáši, čo remeselníka len za nič nemajú. A krajčír dla žiadosti Ondrášovej dohotovil háby. Totka krajčíra vyhrešila, no konečne vyplatila od nich, zviazala do batôžka, uzavrela ich do truhly. Husár jasal nad svojimi šatami. No už nebudem otrhaný chodiť, nemusíte sa hanbiť za mňa. Teraz už môžem ísť do kostola, len klobúka ešte nemám. Zajtra pôjdem si ho kúpiť aj stužky naň. Ale čo sa máš náhliť? Do rozsadu, Bože môj. Ja, mne klobúk treba, keď je všetko nové. Ako by šiel do kostola. Ozaj vyhotujete dačo. A čo mám hotoviť? Nemám čo hotoviť. No, veď sa to u Bežanov všetko odbaví, už pečú. Dnes už i jalovicu zabili. Už.
To už na veselie. Bol som tam, keď ju zabíjali na Holohumnici. Zuzka utiekla z domu, nemohla sa na to dívať a ja som mnou tiekol. Povedala som ti, aby si sa ta nevláčil, čo neslúchneš. Musím pomáhať, čo by povedali. Bez teba zaobišli by sa tam dobre. No nemohla sa už hnevať naň, veď on ničomu nie je vina, ale tie. Už dávno vrelo v nej, dnes prekypovalo. Bola by šla do Bežanov rovno a vyzrubila im pravdu, ale nechcelo sa jej. Do svadobného domu stranní ľudia neradi chodia. Ale stará Bežanka má prísť dnes s radosníkom i ostrila si jazyk na ňu. Mienila jej dôkladne rozložiť, jak hriešne si zahráva s ľahkoverným, nedospelým husárom. Čakaný okamžik prišiel. Pred večerom dohnula sa Bežanka s ohromným košom na chrbte. V ňom poskladané koláče, ktoré tým viac miznú, čím viac domov opáli gazdiná. Totka bez všetkých okolkov začala. Veru by sa nebola nazdala, že nám takúto zhubu robiť budete ty i tvoja dievka. Chlapec nebožiatko bol pri pokoji, nikdy mu nič nezišlo na kým mi ho nezbaláchala. Jaže to len zo všetečnosti sa jej pridalo a ono zas druhý raz. A ešte jej i ty pomáhaš. Ja neviem, čo sme ti kedy urobili. Každému dám pokoj a predsa každý ťa škubne, kde len môže. Len prečo? A čo si máte želieť, my sme neurobili nič ani vám, ani vášmu chlapcovi. Neurobili. Veď viem, že vám je to nič, keď pripravíte nás o poctivosť. Vám je to nič, keď s chlapcom výjdem na posmech. Ale keď je to nič vám, pôjdem k tvojmu alebo do Dúbravou, rozpoviem, ako zavádzate môjho chlapca. Veď tí nepovedia, že je to nič. Uvidím ja, či ešte jest pravda na svete. Totka bola ako v plameni. Tvár jej blčala, hlas sa jej triasol. Bežanka stála pred ňou zahambená, neopovážiac sa ani oka pozdvihnúť. Len keď jej začala hroziť, že ju pred mužom obdá, zachvela sa strachom. Prosím vás, nehnevajte sa, totka. Z čistého srdca vám povedám, že nechcela som vám obidu robiť. Ale čo som mala robiť? On ide do poľa, vyhľadá mi hus, donesie mi ju na rukách domov a ja mala by ho zarmútiť. A taký bol vytešený, keď ju doniesol, dobre sa mu od radosti dačo nestalo. Už som mala na jazyku, že mu poviem, aby Zuzke neveril, že z neho urobila blázna. Ale keď som mu pozrela do tej vytešenej tváre, srdce mi nedalo. Nemohla som ho zarmútiť, srdce by mu bolo puklo. Povedzte len, či sme mi príčina toho. Prečo nám ho je tak ľúto, kto vie? Pol gazdovstva by dala, keby sa to mohlo dáko preinačiť, napraviť. Zle je naprávať, keď je už pozde. Čo vyhodíš, to nelapíš. Môj chlapec nevie klamať, nuž nazdáva sa, že aj druhý len pravdu vravia a ešte keď mu sľúbi dačo také dievča. Povedzte, či by aj druhý vďačne neuveril. A tak on sa ufirma, že pôjde on na sobáš. Na nešťastie i háby mu ušili. Ja len neviem, ako si s ním poradím, keď príde sobáš. Ale poručeno Bohu. Keď ste si to vedeli nasnovať, teraz si ocenúvajte. Len vám bude hanba, keď si k nej kľakne pred oltár. Jemu veru nie. Vy mu povedzte sami, čo je vo veci. Vás najskôr slúchne. A myslíš, že srdce moje je z kameňa. Tebe ho bolo ľúto a mne ho nemá byť ľúto. Mohli ste mu povedať, vám by uveril, tvojej dievke by bol na jedno slovo uveril. Mne veru nie. Na moje reči nedá nič, moje slovo mu je ako toto a totka pľuvla na prostred izby. Ale majteže trpezlivosti ako mak. Veď moja dievka sa tiež nenazdala, že to takto vypadne. Chcela si s ním trochu zetáefrantovať, neskúsené dievča, nieť sa mu čo diviť. Nuž dobre, môj chlapec je ešte mladší a má horší rozum. Nedivte sa mu, ak vám na veselí dačo vykoná. To bude potom vaše. I celkom sa len hneváte. Veď by bolo iné, keby sa bolo naschvál urobilo, ale nevedomý hriech a toľký to hnev. Keď vy tak, i ja budem tak. Dosiaľ som trpela, ale od týchto čias koniec. A viete, že by sa všetko rozišlo. Keby zvedel môj starý alebo mladý zať, nech Pán Boh chráni. Prišlo by nám potom z tejto dediny utiecť. Prišla by mi dievka ešte do väčších rečí. Počuli ste, čo mysleli na ňu preto, že ponáhľame sa so svadbou. A Bežanka čosi starej pošepla. Totkina tvár predĺžila sa úžasom, jej pery zašeptali. Planý svet, planý svet. A viete, prečo sa náhlime? Nič pre inšie, len pre vášho chlapca, aby sa dlho na ňu nedržal. Čím skôr sa odbaví svadba, tým skôr si ju vyhodí z hlavy,
lebo kto vie, čo by sa mu mohlo ešte stať, keby dlhšie chodil k nám. Tak toho trochu pomrzí, potrápi, ale pomaly azda len zabudne na ňu. A on ju veľmi rád vidí. Bože môj, samej mi ho je tak ľúto. Keby nemusela, veru by mu ani za svet nerobila toto. Totka trochu o poznanie zmekla, no i teraz durným hlasom pýtala sa jej. Nuž čo urobíme, aby vám na svadbu neprišiel? Ja neviem, čo robiť. Da kde ho poslať, radila Bežanka. A ti pôjde? Čože mu vyložila na dlaň, kedy má byť sobáš? Veď on nebol by on vedel o ničom nič. Ja som sa mu s tým tajila a modlila sa, hej, veru modlila, aby mu to nik nepovedal. A ty si mu to musela rozložiť, koho by to nenahnevalo. Keby sme sa mi boli o tom nazdali. Ale my sme mysleli, že o svadbe už vie. No už sa stalo. Darmo je. Veď stalo. A Bežanka s ťažkým srdcom odišla. Totka tiež zostala smutná, nevediac pomoci. Rozmýšľala, ako prekaziť, aby jej chlapec neurobil posmech i sebe, i druhým. No rady pomoci nikde. Čím väčšmi blížila sa svadba, tým väčšmi bledla nádej na dobrý koniec. Už je po sobáši. Jano Dúbravovie a Zuzka Bežanovie sú svoji. Nikdy nebolo krajšieho sobáša v Lenovci. Do kostola nahrnulo sa toľko divákov, že ani lavice nestačili. Akoby aj nie. Pred každým obyvateľom Lenovským ležala záhada, ktorú nevedel rozlúštiť. Všetci trudili sa nad tým, prečo odbavili tak chytro sobáš. Nevestina výprava ešte neúplná, neskončená, iste po sobáši má sa doplniť. Čo primelo Bežana, dôkladného, poriadného gazdu, aby pri svadbe svojej céry postupoval oproti svojej obyčaji, podľa ktorej vždy a všade jednal. Jedni hľadali príčinu toho v tom, iní v inom. No väčšina myslela, že je na tej pravej ceste. Mladucha v posledné dni tak zriedka vychádzala z domu a aj to bol úzkostlivý výraz jej tváre. Vidno, chcela sa ukryť pred očima zvedavých. Prečo? Nik neopovážil sa domnienku svoju druhým ani pošepnúť, nie to otvorene zdeliť. Ten starý Bežan je tak prudký, nehodno zavadiť doň. Všetko mlčalo, no oči tým jasnejšie hovorili. Sobáš mal dokázať, či domnienka tá je pravá, preto toľko divákov. Všetky oči upreli sa na hlavu nevestinu, neviem, čo mali obzerať na nej. Iba ak ten veniec. Je tak krásny, zelený, posiatý ružami. Aký ste ten obdivujú? Mladucha je nie úzkostlivá. Pred oltárom až prihlasno hovorí. A keď sa obráti na odchod, jej oči so záľubou a výrazom kľudu sliedia po zástupe. Pozerá dlho. No nevidí tam toho, koho hľadá, jej krok je tým istejší a tvár tým väčšmi žiari blahom. Akoby nie. Po jej boku pyšno si vykračuje Janko. Akoby predvídal, že toto už posledný raz, čo má okúzliť ľudí pružným, ľahkým krokom. Po svadbe už musí zložiť mládenecké obyčaje, i krok jeho musí byť vážnejší, ťažší. Strojne kladie nohu k nohe v priliehajúcich jančiarkách. Jeho oblek je pekný, ba nádherný. Dedinský krajčír nevedel by už krajšieho ušiť. Všetky výplody svojej fantázie rozosial po nohaviciach a halene jeho. Kde len mohol, hodil nejakú cifru, nevynechal ani takého miestka, kde by ihlou bodnúť. Mládenci hľadia na mladého zaťa, nežičia mu ani takých šiat, ani nevesty, teší ich aspoň to, že nebezpečný súper je už v putách, nemôže im už zhubu robiť medzi dievčatami. Po sobáši ešte väčšmi boli zahambení zlomyselní Lenovčania. Hostina i muzika plynuli tak, ako sotva na ktorom veselí. Tu už nebadať ani prenáhlenia, ani chvatu. Takúto svadbu môže vystrojiť len ten, kto sa pripravoval na ňu dlho a vážne. A to je zásluhou Bežanovou. Jeho žena radila, aby nebolo pri svadbe muziky. Nech sa odbaví len tak ticho. Teraz už každý hofier má veselie s muzikou. Nemusíme dlhé parády strojiť, čo pri svadbe zvýšime, dajme mladým do gazdovstva, z toho aspoň poznajú dačo. A čo by nezjednal muziky? Var mi nedochodí. Nedám si var dievku, len tak poďme odviesť, aby to nik nevidel. Ja som sa ženil s muzikou, nech sa ona tiež vydáva s muzikou. Aspoň mi nebude mať čo vyhadzovať na oči. Vedí ona chce bez muziky. Starý vyvalil na ženu oči. Nuž a prečo? Var rozum potratila. Len tak nechce, aby sa nám v dome zhon robil. Starý pohrozil palicou žene. Stará, ty i s tvojou dievkou ste si čosi navarili v kuchyni.
Nemyslí si, že ja som váš blázon. Ja už dávno šípim čosi, čo mi do hlavy nejde. To tiež muselo len od vás výjsť, že sa takto náhlime. Dúbravovcom treba pomoc, nadhodila stará. No on tým väčšmi sa popudil. Choď mi s takou výhovorkou, stará kvočka. U Dúbravov var nemajú desiatky, aby si kopáčku najali. Len pováž, nie je to sprostá výhovorka. A mne to chcieť obesiť na nos, vy ženy s dlhými vlasmi a krátkym rozumom. Mne. Nuž ale mne. Ale som ja papľuch. Hneď mi doveď sem tú svoju maznu. Ja jej prečistím rozum. Ja jej ukážem zhony. Starý bol už na koni. Nebolo jej radno vspierať sa jeho vôli. Pokorne voviedla dcéru pred prísnu, sudcovskú tvár jeho. Povedz mi ty. A ľaľa ani ti nepozrie do očú. Var si 99 dedín vypálila. Čože sa ma toľme bojíš? Jasná strela, ty čo si vyparatila. Povedz, prečo nechceš muziky, prečo? Dievka váhavým, neistým hlasom odvetila. Len keď je to iba zhon, a to ešte za 3 dni. Nuž tak. Jej je to zhon. Ona sa nechce ukázať svetu v nádhernom rúchu. Nuž ale moje veselie bolo tiež zhon. 1000 okovaných, just za to bude muzika. Ešte dlhšie, že inde. Ja uvidím, kto bude mňa učiť. Aby mi o 10 rokov vyhodila na oči, ty čerte diable, ani len svadbu si mi nevystrojil, ako svedčí. Ja uvidím. Zuzka hnevom otcovým celá zúfalá vykríkla. Ňaňo, nehnevajte sa, ja som len chcela. Aha, ako sa ti ona zastane? Ona chcela. Počkaj si ty, teraz ja chcem a muzika bude. Mne nebude nik rozkazovať v mojom dome, aby ste vy vedeli. A teraz poď sem, pozri mi do očú. A starý vzal do dlaní tvár dievkinu a prísne, skúmavo pozrel do nej. Dcéra zamdlievala úzkosťou, jeho zraku otvárajú sa všetky záhyby jej rozrušeného srdca. Starý zbadal jej strach. Tvrdým hlasom riekol. Choď. A ty, stará čertina, tu zostaň. Dievka vošla do komórky a zaplakala. Jej srdce doráňal hnev otcov nemilosrdne. Teraz, pred samou svadbou, takto hovoriť, takto sa vadiť. Toto má byť otcovské požehnanie? Čo je jej z bohatstva i lásky ženíchovej, keď vlastný otec ju odstrčil, vytvoril zo svojho srdca? Jeho hlas i teraz ešte počuť, ako hromuje v izbe na ženu, ktorá len kde tu opováži sa prehodiť slovo. Zuzka utíchla v plači a mimovoľne naslúcha. Krk ti vykrútim, ty si ich zvádzala, takúto hanbu, ak je nehodná toho venca nosiť. Zuzka viac nepočula. Buchot srdca prehlušil aj hlas otcov. Po celom dome vrelo tresk, plesk ozýval sa na všetky strany. O chvíľu vošla i mať do komórky a pomáhala dcére plakať. Hoci pred svadbou zadymilo sa takto z Bežanovie domu, predsa sobáš nebol hatený ničím. Starý sa udobril a dcéru i so starou na milosť prijal. Mladucha, sprevádzaná láskou a požehnaním rodičov, s uspokojením mohla predstúpiť pred oltár. A predsa. Kto sa to stavia medzi ňu a jej budúceho? Akoby biedna, zlomená postava, odetá handrami. Akoby pred oltárom schvátiť chcela okrúhlu, ohorenú ruku nevestinu. Mladucha pevným hlasom, ktorým odriekala ťažké slová sľubu, akoby odpudiť chcela votrelca. No ten tam, vždy ešte tam. Zdá sa jej, že on prisahá a nie Janko. Koniec prísahe sobášu. Čuvy utíchli, ukolísali sa v riadny stav, preľud zmizol. Mladucha vydýchla, akoby jej kameň z hrudy spadol. Ach, sobáš, tá prísaha, tí diváci, to všetko rozčuľuje fantáziu nevesty, nie div, že ukazujú sa jej strašidlá. No keď vážny okamih minie, nastane rovnováha, i chladný rozum príde k svojmu právu. U Bežanov družina je v najlepšej vôli. Všetko sedí za stolom. Bože môj, ale je to stôl. Od dverí k štítu jeden a druhý od štítu až po širokú pec, na nich pokladené misy a lyžice, z riadu poznať, že hostina pokročila už. No i na družine to badať. Niet človeka, čo by poriadne sedel a jedol, keď má čo. Všetko len čertov zháňa. Tu družba hodí guľku chleba do družice, čo proti nemu sedí. Guľka odrazí sa od jej lesklého, vymasteného čela a padne starejšiemu skoro do úst. Všetko sa smeje, len starejší pokývne vážne hlavou a rečie Boží dar. Hej, zjedol bys ho ešte kedysi. No nik nedbá teraz na jeho vážne reči.
Všetko hľadí na druhého družbu, čo si vzal na mušku veselého zváča, zavolaného na svadbu len na obveselenie svadobníkov. Nalial mu miesto vína do pohárika octu a podal. No na zdravie mladým. Zváč vzal pohár medzi dva prsty a zazdravkal: Pán Boh vás živ, všetkých vo spolok. A ocot už bol tam, nezostalo v kocúriku ani kvapky. No zvraštená tvár Zváčova svedčí, že zbadal, čo sa stalo, ale neskoro. Oba stoly i s vážnym starejším dali sa do smiechu. Bežan obchodil okolo hosťov, kde videl prázdne sklenice a krčiašky, zamienal ich plnými. I bolo všetkým ako na hostine. Prišla aj horúca kaša, doniesla ju v obviazanej ruke kuchárka, žalujúc sa, že si ruku obarila. Nikto jej neveril, aj tá jej usmievavá, okrúhla tvár svedčila proti nej, ale grajciariky predsa len lietali do varechy. Modlitba starejšieho zakončila obed. Čo bolo mladé, všetko chytilo sa do tanca, starí spokojne usmievali sa od stola z kúta na tú motaninu. Všetko skáče, výska, krúti sa ako blázni, mladosť, pochabosť. No nik nerozmýšľa teraz o pochabosti, tie tóny, vykúzlené bičíkom muzikantov, lahodia každému. Dievčatá hádžu vďačné pohľady muzikantom, stojacim na doske, vysoko pod samou povalou. Mohli by si aj sadnúť, ale po takom obede dobre i postáť si. Primista vôbec nikdy nesedí, keď hrá. On vie len stojačky. Snáď preto, aby tým účinlivejšie mohol pôsobiť. Lebo on nepracuje len rukami, veď on nie nájomník. On telom, dušou dlie pri práci. Jeho duševnú náladu verne zobrazuje tvár. Tu jeden, tu druhý kútik utiahne sa, tu obočie sa zmraští, alebo zdvihne. Tu pery roztiahnu sa v dlhú čiaru, alebo zbehnú sa v malú šošovicu. Keď husle vysokým tónom zvreštia, polovica jeho tváre podvihne sa. A keď umelecký záchvat dostúpi vrcholu, tu zastene rozkošou. Len noha, pravá noha, tá je v súmernej práci. Je akoby stvorená na to, aby dávala takt. Táto dla tempa dvíha sa a padá. Ostatne toto i jeho podriadení robia, takže doska, na ktorej stoja, pod súmerným ich dupotom dvíha sa a klesá a s ňou aj oni. Z pitvora do izby otvára sa pekný výhľad. Uprostred izby kolo jedno, obstúpené odpočívajúcimi dievkami. Pri dverách kolo druhé menšie, v ktorom menší tanečníci si hovejú. Muzika už od mladi im pošteklila žily. A nad touto meteninou 5 hudú dla taktu dvíhaný pružnou doskou. Čím väčšmi blíži sa večer, tým väčší stisk v izbe. Zišli sa už i stranní ľudia, aby pozreli, ako budú nevestu vykrúcať. Kolo pred hucami sa úži, to pri dverách, čo je, sa šíri. V tom prvom molestujú sa tanečníci, toto druhé je celkom prázdne. Na jeho obvode stoja 6 mladí ženáči, zabávajú sa. Tancovať netancujú, veď sa im ani nesvedčí, sú už starci, no vynašli si predsa zábavu. Do ich prázdneho kola neodváži sa nikto, radšej zostane v pitvore a stade naťahujúc hrdlo, díva sa ponad hlavy do izby. Lebo kto doň vstúpi, ani nevie, kam sa podel, ocíti len to, že lieta bez krídel. Koho raz títo ženáči dostanú medzi seba, strkajú ho do tých čias, kým sa im len ráči. A ľudia tí nehľadia viac na tancujúcich, ale na lietajúcu osobu. Nevesty z pitvora hašteria sa so ženáčmi. Ach, íte, nemáte rozumu ani za náprstok. Var ste sa pošialili všetci. Daktorý i zastane toho strkaného. Dajte, že mu už pokoj, už je ani hnilačka, čo ste ho tak usocali. I stará bežanka vyjde z kuchyne pozrieť, čo to za zhon v pitvore. Nenahnevá sa na rušiteľov zábavy, len im prstom pohrozí a zasmeje sa. Veď ste za obludy. Vedím len taký čert zíde na A vráti sa do svojej ríše, do komory, že im pošle dáku výsluhu. Mladucha je vo svojom živle, veselá, rozjarená ako obyčajne na tancoch býva. Ide z ruky do ruky, kým tancuje, i traja strežú na ňu. Nestačí výsť z kola, už ich kredeľ zápolí o ňu. A nie len mládenci, ale aj, Bože, odpusť hriechy starejší. Jeho žena pod pecou zatína peste. Veď ti ja dám, starý pes. Zajtra bude stenať, že sú mu nohy ako centy. Veď aj akoby nie od toľkého tanca. A ako ju vykrúca na môj hriešnu, ani mládenec. No počkaj. Starejší porozumel vyhrážajúcemu oku svojej ženy i pustiac mladuchu, pobral sa k nej. Žilky ihrali v ňom ani za oných čias. Darmo sa mu bránila, obrízala, už bola tam v kole. Jej oko zažiarilo blahom. Keď jej doňho pozrel, zvestovalo mu odpustenie, milosť.
Slnce zapadalo, keď do Bežanovie dvora vošiel Ondráš, husár. Nevidel tam nikoho, len k humnu bral sa zváč, ktorý už úplne dobral. Bojoval udatne, ale darmo je dobojoval. Boja neschopný ide si akiste vydýchnuť, dakam do sena, na slamu. V ústach jeho ohorok cigary, HM musí žiť po pansky, keď je na veselí. Husár s chvatom kráča do pitvora, rozháňajúc rukami a nachýliac hlavu ešte nižšie než obyčajne. Neobzerá sa ani vpravo, ani vľavo, len pitvorom kliesni si cestu do izby, rovno do izby. No není je to tak snadná vec. Zavadil do žien, ktoré ho i hneď zastavili. Aha, aký pyšný. Ani sa ti len neprihovorí. Hia, nevidíš, že má novú halenu. Hájí aj klobúk nový. Ondráš, var sa ideš do paroma ženiť. Ba pozrite len, ženy moje, aké má nohavice, len tak kvitnú na ňom. Konečne dobil sa do dverí k prázdnemu kolu. Veselo skočil doň, no už lietal. Klobúk mu odletel niekam za pec medzi divákov, jeho vlasy hýbali sa vetrom. Nechajte ho. Dajte neborákovi pokoj, primlúvala sa zaň jedna nevesta z pitvora. Ale hej, dosvedčila druhá, ledva chodí a oni ho začnú ešte k tomu socať. Nechajte ho, ešte mu dáko ublížite. I nechali ho. Ondráš stal konečne na vlastné údy, prihládzajúc si vlasy dlaňami a hlúpo sa usmievajúc. No hneď začal sa drať dopredu, kde sa tancovalo. S biedou dostal sa až tá, skade ponad hlavy mohol vidieť tancujúcich. Hľa, ona. Práve tancuje s Janom Dúbravovie a ako hľadia jeden na druhého. Divno, čo ten hľadá tu. Aha, ako sa mu usmieva tomu Janovi. Veru nepozerala tak, keď doniesla obed k husiam. Hľa, položila mu ruku na plece, Janovi i oprela sa oň. Sťatá princezná zo stračacieho zámku. Ale toto predsa nie princezná. Ach! Husára zabolelo, zvraštil tvár. No ani Zuzka nehľadí už tak na mladého zaťa. Oči sa nejagajú ako brilianty, zatiahli sa ako zrkadlo dotknuté horúcim dychom. Akási starosť, úzkosť zakalila ich. Často šibne okom medzi divákov a za každým akoby ju niečo bodlo. Úzko je tu v tejto izbe nezdravo, vzduch akýsi ťažký i muzika na nič. Tancujúci pripadajú jej ako figúrky na drôtikoch, ach, všetko je tak hlúpe, sprosté. Jej zrak spočinul na husárovej tvári, na tom malom očku, ktoré i teraz tak hlúpo a predsa nežno usmieva sa jej. Na jeho tvári výraz taký, akým hľadí sa na osobu potajmo vo väčšej spoločnosti, chcejúc jej oznámiť, že rozumie všetko. No v tom husár stratil sa medzi divákmi, kto si ho chytil za ruku a ťahal von. Neobzeral sa, kto to vedel všetko. Nuž ty potvora jedna, takýto posmech, nuž ty té dlhé elká. Šeptala mu rozsrdená totka do ucha. Okolostojaci nepoňali, čo mu hovorí. Len vidiac Ondráša, ako sa jej zdráha, porozumeli. Ženy v pitvore zastali ho. Ale nechajte ho len. Veď nezavadzia nikomu, nech sa len pozrie a zaveselí. Netreba tomu žiadnej veselosti, dosť, čo má na sebe. Nie, že nie. I ten chrobák zahudie si dakedy, nie je to človek. I v pekle býva raz do roka svadba. V tom vyšla z kuchyne Bežanka. Z jej tvári hneď zmizla všetka veselosť. Tázavým okom pozrela na Totku, potom vľúdne volala ju. Poďte, Totka, aspoň do kuchyne. Ešte ste tu aj tak neboli. Ale nech ide aj on, aspoň dačo užije z nášho veselia. Totka neochotno, ale predsa vošla za Bežankou, držiac chlapca za ruku. Aspoň sa stratí svetu z očú. Vošli do komory, husár hneď zvolal. Puste ma do izby. Čo ma zas držíte? Čušíš ho? Ani nešuchni. A Totka priložila mu pesť k čelu. On obrátil sa k Bežanke, akoby o záštitu. Vidíte, takto robia so mnou od rána. Ani na sobáž ma nepustili, len čo som im utiekol. Vedie už po, riekla Bežanka. A ako? Uprel tázavý pohľad na ňu. Ja veru už môj syn radostný. A bezo mňa? Len bezo mňa bol. Ako kto? A už veru tak bez teba. Totka už kľabila sa mu jedovato. Čakali ťa, vidíš. Radila som ti, aby si to z hlavy vyhodil. Teraz máš. Čo si im veril? No husára to nezaujímalo. On už dosť takých rečí počul. Chcel zvedieť o sobáši všetko dopodrobna. A kto si ju vzal?
Nuž Jano Dúbravovie. Ten. No vidíte, Totka, na čo ste ma zapreli do komory a držali tam až posiaľ. Keď som im neprišiel, čo mali robiť. Poslali po druhého a teraz už darmo. A sadol na lavičku, obťaženú miskami so studenom. No on sa neobzeral oň veľmi. Krútil klobúk v ruke. Bežanka opýtala sa Totky. A ako ste to s ním urobili? Akože som to urobila, zaprela som ho. Hej, zaprela, skočil jej do reči a ani neviem prečo. Mal som halenú novú i nohavice i klobúk, aha, aké stužky sú na ňom. Len pero chýbalo, mohol som ísť. I háčky som si ako sväčí zapel, i všetko a nepustili ma. A teraz už je koniec. Veď Biabol utiekol, ale som nemohol prv len teraz. Keby ste len boli pohoveli, no už je darmo. A podhodil nový klobúk a dolapiac ho, zvrtal ho medzi rukami. Nebožiatko pohľadila ho Bežanka, podajúc mu hodný kus bielej baby. On zvrtol sa na mieste, že nechce a bavil sa s klobúkom ďalej. Veru, nebožiatko. Povzdychla Totka. A keby z ho ráno bola videla. Netrúfala som sa mu zblížiť. Hneď na svitaní začal vystíhať šaty odo mňa. Ja som mu ich nechcela dať. A ten, pováž si len, zdvihol na mňa sekeru. Bol by ma var zabil, ale ja som utiekla, hej Veru, na staré dni. On so sekerou vošiel do komory, sňal strúhly vrcheň. Háby si povyberal a obliekol sa. Ja som našťastie vošla do pitvora a dvere prichlopila pred ním. Jaže z rozumu podstúpi, tak plakal, keď nemohol dverí otvoriť. Uver mi, tak mi ho bolo ľúto. Totka zas zaplakala. Utrela si zástierkou oči. Nebožiatko. Nebožiatko, teraz už nebožiatko, odvrával si husár a odišiel. Stará, súd rečou rozohnená, nezbadala nič, Bežanka nebránila mu. Bol tichý ako jahniatko. Ale potom ste ho len pustili. Veru to. On vytiahol sekerou haspru, futro celkom otrhol od dverí. Ach, od rána až dosiaľ mala som s ním toľko trápenia, čo nikdy. A strachu, čo som podstúpila. Len už nehnevajte sa na nás, verte mi, nemám preňho ani noci, ani dňa. Nuž nech sa stane vôľa Božia. Ja všetko porúčam Bohu. On najlepšie vie, čo treba. Husár vyšiel z komory do pitvora a vošiel do izby. Kolo tanečníkov zväčšilo sa, muzika hrala a podskakovala na prúžnej lavici. Primista stenal a vykrivoval ústa, Barbora prehlasovala husle i dupot tancujúcich svojím dúdú. Ondráš si toho nevšímal. Uprel oči na nevestu a sledoval každý jej krok. Pod povalou svietila malá lampa, jej šimravé svetlo rozlievalo sa len úzkým pruhom. Ondráš stál už v polotme. No videl všetko, ako jeho Zuzka tancuje s mládenci a najmä s ním i ako usmieva sa mu. Na jej líci nebadať ani najmenšieho tieňa pokánia alebo ľútosti. Všetku úzkosť zotrela veselá nálada a muzika. Zas je veselá, šťastná. Hľa mladý zať pošepol jej čosi a ona ako mu prisvieča, akýto pohľad hodila naň. Dôverný, plný lásky, nehy a túžby, nemožno, ona musí ho milovať. Ondrášovi to primoc. Jeho ústa uťahovali sa rozčúlením, bôľom. Ako ho rada vidí. Rada vidí. A v očiach mu stemnelo. Nie, jagá sa mu v nich. Vidí 1000 hudcov a 1000 mladúch, všetko usmievavý, blažení. A zas nevidí nič, ani duše, oči zaliali sa mu slzami. Obrátil sa a lakťami robil si cestu. Von. Tu nevoľno, nemožno vydýchnuť. Vyšiel do dvora i pod cieňu. Sadol na kolesá a dumal, oprúc ruku o koleso a vložiac do nej ťažkú hlavu. Slza ronila slzu. Zabudnutý o samote odal sa bôľu, jak dobre mu tu plakať. Zvuky hudby a výskotu i dupotu tancujúcich v divnej miešanine prichodia k nemu. Dúdú, počuť celé jasno. No zas tichšie. Nečuť nič. Nemota a tichosť v duši i vôkol neho ako v hrobe. Snáď svadba odchodí od Bežanov a či husára unáša niečo. Áno, unáša, ďalej, tá preč. No v izbe dupot, výskot pre husára nezabolela nikoho hlava. Ba iba teraz začína sa to pravé veselie. Pitvor aj izba plná divákov a pod každým oblokom kopa. Každý s tak živým interesom díva sa, ako by ešte nikdy nebol videl ani svadby, ani tanca.
Hej, videl a koľko ráz. Ale vždy sa to zíde. Tí starí rozpomínajú sa na mladé časy, na svoju svadbu, tí mladí dumajú, kedy pripútajú oni takto všeobecnú pozornosť na seba. V tom všeobecnom vytržení ozve sa z dvora hrozné slovo. Horí. Najprv od oblokov ustúpili skupiny. Nik nepovedal ani slova, ako by neponímal, čo je vo veci. Horí. Ohlúpené tváre razom obživli. I z 10 strán zaznela otázka, kde? Aha, pozrite. Bežanovie šop stál v plameni. Vidno, ako slamené snopky odvezujú sa z lát a spadúvajú do horiaceho sena. Hudba v izbe neutíchla, ešte nedošiel tá hrozný chýr. Akási žena vstrčila do obloka hlavu a zavolala. Horíte, ľudia, horíte. Hudba zamlkla, páry sa ešte nepúšťali. Tancom zaňatí krútili sa chvíľu a, nepočujúc hudby, zastali v nedorozumení na prostred izby. Obruč divákov začala sa uvoľňovať, všetko tyslo sa k úzkym dverám. Nik neriekol nič, no tým väčšmi usiloval dostať sa von. Tanečníci ešte nepochopili, čo sa deje. Jeden rozohriaty vyvolal. Húci, hrajte. No z obloka zahrmel zase hlas. Horí. Bolo po zábave. Tanečníci nechali naprostred izby svoje tanečnice a začali sa tisnúť von k dverám. Mysleli, že vôkol nich už všade oheň, z bezstarostnosti upadli v druhý extrém, každý hľadel spasiť život svoj. Pri dverách stisk ohromný. Stovný krik, kliatba stisnutých desno vynímali sa z tlačenice. Čo boli ostatní, vzdali sa nádeje, že by kedy vôbec sa mohli dostať von, pošli k obloku. Iní za kuchyňou. Najviac zostalo v izbe. Ktorí už boli von, rozmnožovali krik a zmetok, chceli nahradiť, čo zameškali pre ten stisk, kým vyšli z izby. Podložil ktosi zo šopu vyšlo. Podložil ktosi nevyšlo z kuchyne. Kto? Lapiť ho. Lapte ho chytro. Chumáč podnapitých svatov podišiel k maštaliam, nad ktorými horelo. Hľa tam pod sieňou sedí ktosi na kolesách. Tvár má zakrytú dlaňou. Ideš ho sem. Zhoríš tam, poď von. No nehýbalo sa nič. Chlapi vytiahli husára, ktorý hlúpo díval sa na nich, nerozumel im. Čože tu hľadáš? Pakuješ ho. On im prisvedčil, hej, idem. Kde je mladucha? Už je čas na sobáš. Poďme. Aha, veď ten, Bože, odpusť hriechy, blaznie. Alebo je opitý. A má sviatočné šaty. Čo tu robíš, ha? Po mladuchu. Na sobáš. Čo budeme darmo stáť? Hlavou starejšieho blesla myšlienka. Ľudia, držte ho. Ak by on bol naozaj. Veru dosť chytro, rozum mu je nie na mieste. Už ho držali. No husár celou silou hľadel sa im vymôcť. Svati nemohli si s ním dať rady. Čo chcete? Puste ma, idem po ňu. Akýsi ženský hlas ozval sa z úzadia. Držte ho. Poviazať ho, aby neušiel. Ak nám obehne podpaľač dedinu, všetci ľahneme popolom. Poviazať ho. Povraz. Dajte sem povraz. Husár o chvíľu bol o plot priviazaný. Ruky mu stiahli povrazom, že mu žily na nich nabehli. Nemohol sa hnúť. Ohňu bola teda šťastne prietrž urobená, palič nestačil obehnúť dedinu a ukázať mu cestu. Boli všetci istí, že na Bežanovom dome sa obmedzí nešťastie. Keď už bol zviazaný, nik sa neobzrel oň, nechali ho pri plote. Konečne vyprázdnila sa izba. Na ostatku vyšiel z nej sám gazda. Prestrašený síce, no rozsudok už stačil sa dobiť na povrch. Statok. Poďte mi pomôcť, vyvedieme statok. Chytro, podusí sa. Chlapi vbehli za ním do maštale. Pri každom volovi bolo ich i 5. No tým ťažšie im šla robota. Čo jeden odopel, to druhý zakosílili. Boli bez rozumu. Statok vyviedli do dvora. Do poľa ho vyhnať do poľa. Bežanka ako zbláznená behala po dvore, kričiac. Ratujte nás, ratujte. V zmätku zviazala periny do batoha a vzala ich na chrbát. Takto obťažená behala a kričala po dvore. Vybehla í na cestu a kričala. Horí. Ozvalo sa z veže bitie zvona na poplach. Tieto zvuky smutne niesli sa dedinou, osvetlenou nešťastným domom.
Pred domom i vo dvore Bežanovie hemžilo sa ľuďmi. Čo zďalša, tí ostali pri ohni, susedia bežali domov vynášať. Čo je podpaľač aj chytený, čo aj nepôjde ďalej oheň, ale pre bezpečnosť. To už taká obyčaj. Niektorí doniesli sebou kanvy a vane, naplnené vodou. To priviedlo ľudí k rozumu. Hasiť, hasiť. Strechu dolu. Vodu nosiť vodu. Tlupa rozbehla sa po vodu. Každý vzal nádobu, kde mohol. U Bežanov boli už všetky rozchytané. Hrnce, v ktorých bola pred chvíľou polievka a mäso, kaša a drobce, boli už naplnené vodou. Ich obsah Pán Boh vie kde. Voda je tu. Striekačku, striekačku. Zakričal jeden chlap. Až teraz im zišla na striekačka. Rozbehli sa k Richtárovi po kľúč od búdy dedinskej, kde bola striekačka. No pán Richtár poprehadzoval všetky kúty. Veľkonočným prachom zaplnila sa celá izba. Kľúč, kľúč. Veď. Kdeže je? Kričali netrpezliví občania. Žena ho mala, kde si ho položila, neviem. Richtárku hľadať. Kde je Richtárka? Na tom nešťastnom veselí kdesi. Rozbehli sa do Bežanov a mali dosť práce, kým našli Richtárku. Kľúč, kľúč. Kričali jej i 10. Pani Richtárka nepochopila. Čo za kľúč? Od sipárne či od armarky? Od búdy, striekačku, kľúč? Richtárka siahla za pás a vytiahla viazanicu kľúčov. Prebrala ich po jednom ako rúženec na peknej mosadznej reťazke, ktorou sa jej bol hodinár zavďačil. Ja ho nemám, bude dakde pod povalou. Chlapi bežali k Richtárovi a jeden nad druhého kričali. Pod povalou, pod povalou. Ale pána Richtárova povala nebola malá. Pod ňou 6 trámov a na každom 12 špár, utvorených doskami a na ne pokladenými. Hľadá pán Richtár, hľadajú chlapci, navyťahujú kopu kadejakých kartičiek, škatuliek, úradných prípisov. Tam bol aj obecný archív. Jeden našiel i britvu s mydlom a všeličo ešte, no kľúča nič. Pán Richtár šúchal rukou po polici a vykríkol. Tu je chytro po striekačku. Chlapi uháňali po striekačku. Otvorili búdu, odpratali Richtárove konope a snopky tam naukladané a konečne dorgáňali sa s ňou k ohňu. Oheň za ten čas nezaháľal. Maštale, humno i záčin stáli v plameni. Strecha nad maštaľami už spadla, začína prehárať povala. Oheň začína oblizovať už dach na izbe. Ľudia znášajú spôjda čo možno i vyprázdňujú izbu a komory. Bežanka vspiera sa tomu. Nechajte mi moje veci. Idú ma obkrásť, všetko mi berú. A každého, kto dačo niesol, zastavila a vynesenú vec zaniesla za vodu do sadu. No ľudia nemali jej za zlé, že ich za zlodejov drží. Ach, človek osprostie, keď príde do takého nešťastia. Na striekačku vysadol jeden gazda, ostatní nosili vodu. No divná je to sprava. Čím viac lejú do kasne, tým viac vyteká z nej. Voda preliala sa dnom akoby riečicou. Zamazať ju hlinou. Kričali čo múdrejší. Zamazať, zamazať. Kričali za nimi čo sprostejší. No nikto sa nemal k ničomu, nebolo hliny. Konečne skočí ktorýsi k Bežanke. Dajte mi múky, máte. Nemám ja už ničoho. Okradli ma, ozbíjali, podpálili, poodnášali všetko. Kde sú múčnice? A ja viem. Tam kdesi ukázala do sadu. Chlap bežal do sadu, nasypal do kanvy múky, nalial do nej vody, vyhnul rukávy. Kým prišiel do dvora, už v kanve bolo cesto. Preč, preč. Zamazať, zamazať. Špáry zamazali a o chvíľu striekačka bola plná. 12 chlapov ťahalo sochor, hrubý prúd vody lial sa na šinkový krov. O zadné stavy neozrel sa už nik. Tým nebolo pomoci. Poviazaný husár oprel sa o plot. Po tuhom zápase s chlapmi a rozčúlením zoslabol. Spánok mu prichádzal na oči. Ach, tak by si pospal, ale nemožno ľahnúť, čo sa raz pohne, pocíti bolesť po zapeste. Oheň ho nezaujíma, ani trmavrma vôkol behajúcich ľudí. Ani nepochopuje, čo sa to vôkol neho robí. Snáď to pokračovanie veselia. Z ľudí nik neobzerá sa oň. Načo? Újsť im neujde, je poviazaný a vypytovať sa ho, čo to urobil teraz, v najväčšej súre, nikomu nenapadne.
Aj tak nenie pri zdravom rozume a zajtra ho aj tak iní chytia na otázku. Ako prišla striekačka, všetko sa skupilo vôkol nej. Jedni nosili vodu, druhí ťahali sochor, niektorí oddychovali, celembajúc rukami, iní dívali sa, ako horí so založenými rukami. Omarený husár postojačky driemal, tu i tu strhol sa zo sna a poviazané ruky zaboleli ho. V tom príde k nemu ktosi a zavolá na ne. Ondráš, Ondráš. Strhol sa otvoril naširoko oči a úsmev, emlý úsmev poletoval mu vôkol širokých úst. Čo tu robíš? Pýtali sa ho ešte raz. Idem. No, poďme na sobáš. Pozri, ráno ma zapreli do komory a nepustili ma po teba, teraz priviazali ma zas o plot. A prečo ťa priviazali? Že som ťa prišiel volať. Pozri, mám nové háby, i nohavice, i haleno. Klobúk mi kto si vzal. Ale preto nič, poďme. Ale si priviazaný. Pusť ma, Zuzka. Ruky ma už bolia, tak mi stépli. Zuzka s vencom na hlave a v sobášnych šatách, ale uvláčená, ucundrovaná. Nosila i ona vodu a poliala sa ňou. Jej podkasané oplecko, ktoré pred oltárom jagalo sa belotou, vyzeralo už ako zamastená košeľa Valachova. Zhýbla sa nad Ondrášom a odvezovala mu povraz. Nedá sa, mocne ťa zviazali. Hej, mocne, i do komory ma tak mocne zapreli. Ale ja som ju otvoril. Otrhol som haspru i závesy. Rozopni mi halenu, na kabátiku visí zibák. Zuzka rozopela jeho halienku, pod ňou na kabátiku uviazaná biela tkanica. Potiahla ňou i vynoril sa z vrecka zibák. Husár cítil jej dých na tvári, zabúšilo mu srdce. Čo prišla, ovievala ho ustavične hrebíčková vôňa. Ondráš bol omámený. O chvíľu vstal oslobodený, zamával rukami vo vzduchu. No a teraz poďme. I večer nás zosobášia. Ale ja som už s Janom Dúbravovie. Ozaj. Už mi povedali, zabudol som. Oneskoril som sa, však ste ma dlho čakali. Mohla si ma ty prísť vyslobodiť ako teraz. Ach, Totka. Nuž nepôjdeš so mnou, nepôjdeš. Zuzke uľútilo sa ho. Výčitky svedomia sklátili ju. Nečakala som ťa, nečakala. Ja som nechcela ísť za teba, to som ťa len klamala. Vieš, klamala som ťa, chcela som ísť za Jana Dúbravovie a teba som zaviedla. Preto nás Pán Boh takto potrestal. No husár nepochopoval, čo mu to vraví. Oneskoril som sa, hej, ale ja som nie vina. Keby nie Totka, ale do komory ma zaprela. Zuzka mu chcela všetko vysvetliť, aby videl skutočnosť tak, ako je. Chcela, aby ju preklial, snáď by bolo jej srdcu trochu odľahlo. Vieš, Ondráš, ja som ťa klamala. Mňa nestrojili za teba, ale za Jana Dúbravovie. Vieš? Hej, za Jana Dúbravovie, hej. Keď som nechodil ja, šla si za Jana Dúbravovie. No, už je neskoro. Zuzka zalomila rukami. O rozum prišiel, o rozum. Bože, ja som všetkému vina, nik iný. Oheň už neprešiel na izbený krov, striekačka mu zahatila cestu. Zadné stavy prašťali, zbožie, čo bolo v záčine zväzené, doháralo. Od striekačky pribehla k horiacim stavom bežanka. Z prvého ľaku prebrala sa už ako tak, začala rozmýšľať, čo by bolo ešte ratovať. Tu a tam obďaleč vidí husára a pri ňom dcéru. Zišli jej na husy. Kde sú husy? Moje husy radostné. Bežala k striekačke, či nikto nevypustil jej husy. No nepochválil sa jej tým nikto. Každý krčil ramenami. I zoberie sa pred maštaľ a zavolá. Šura. Šurička moja, šura. Z maštale ohlásila sa jej stará známym gagotom. Ľudia, ratujte. Ľudia. Od striekačky pribehlo pár chlapov. Čože je zas čo? Husy, moje husy v maštali. Zhoria mi, nebožiatka, ratujte. A ja že čo? Ozval sa hrubý hlas z tlupy. Čo len husy, preto ešte môžete gazdovať. Ale to je nie hus ako hus. Tá vyvedie po 12 z roka na rok. Ja sa tu pominiem, ak prídem o ňu. A už veru prídete. Pozrite, povala už hneď prehorí. Ktože bude vážiť životom pre hus? Joj, moja hus. Nikdy ťa neuvidím. Husárovi až teraz otvorili sa oči, ako by mu bol závoj spred nich sňal. Hľa, čo vidí.
Všade oheň, plno ľudí, čo bránia. Iba on stojí ako ten kolík v plote. A tu Zuzka i Testina ako želejú za husou, za tou, ktorá mu k mladuche dopomohla. Zhodil halenu a smelo vbehol do maštale. Cestu vedel dobre, už raz vypúšťal husy z malého cárku, čo je tam v kúte. Dymu plná maštaľ, no on vie spôsob. Zohol sa, nad zemou bola ešte nízka vrstva čerstvého vzduchu. Odhačkoval. Hýbaj von. Hýbaj chytro. Kričali naň zvonku chlapi. Pusť ich von, veď oni pôjdu. Šura, šura. No husy nehýbali sa. Husár skrčený vošiel do klietky a vyhnal ich. Osprostené, rozospaté nevedeli kam. Ondráš kričal za nimi hinda, hinda. A Bežanka spred maštale šura, šura. I Štariga podišla k dverám ku gazdinej, hútoriac svojim mladým, čo za ňou sa zakrádali. Ta. Štariga skočila z vysokého prahu, berúc sa ku gazdinej, tu zhrmelo a iskry, vyletevšie dohora, osvietili naďaleko horizont. Nad maštaľou už niet povaly, prepadla sa i s hrubou vrstvou na nej rozžiareného sena. Oheň sa opäť vézetňal, nedohorené seno dávalo mu množstvo potravy. Z úst gazdinej a chlapov vydral sa divý výkrik a všetci v nemom úžase hľadeli na dielo. Hus, zostrašená hmotom, oslepená žiarou, dala sa do letku a padla do maštale s obškvrknutými krídlami k svojim mladým a husárovi. Plameň ju ústretú ako nejakú lahôdku oblizoval. Vodu sem, vodu. Háky, striekačku. Kričali chlapi, zotaviac sa z úžasu. Háky, vodu, chytro. Na husára povala padla. Trest Boží, že podpálil, poznamenal múdry starejší. A už boli všetci pri maštali, oblievali steny, niektorí odvážili sa dnu a oblievali horiace trámy a hlavne z dosák povalových. Vyťahovali hlavne hákmi, rozžiarený popol klesal vždy nižšie a nižšie k zemi. Za jedným hákom vyvlieklo sa čosi čierneho. Môj syn radostný. Prišiel na hodný sobáš. Už nebudeš nikomu zavadzať. To bola stará totka. Všetci sa jej ustúpili a so sústrasťou zdieľali jej bôľ. Múdry starejší poznamenal. Hľa trest Boží. Podpaľači mu neujdú. Totka nepočula, čo vraví. Maštaľ dohasili, zrub skoro celý zostal. Ani izba sa nechytila, nebolo našťastie vetra a ani podpaľač neobehol dedinu. Na druhý deň, keď Bežan čistil pohrebisko, medzi hlavňami našiel čosi obhoreného. Uhádnuť, čo by to bolo, nemohol nikto. Hneď v ten deň odbýval sa pohreb. V jednej trúle husár aj tá obhorená mäkká masa, nájdená medzi hlavňami. Zváča nemohli nikde nájsť. Múdry starejší nepoznamenal teraz. Hľa trest Boží. Ak sa vám príbeh Neprebudený od Martina Kukučína páčil, dajte mu prosím pekne páčika či like. A takisto aj odber na tento YouTubeový kanál Topoľvár, aby vám neušli ďalšie zaujímavé príbehy. Vám to nič nespraví a mne cinkne do kešene zo pár grošov od YouTube. Veľmi pekne vám ďakujem. Príbeh bol načítaný pomocou umelej inteligencie, ktorá sa neustále zdokonaľuje a aj preto prosíme o zhovievavosť a za chyby sa ospravedlňujeme.